Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Vykonateľa mestského podniku služieb, vzhľadom na to, že sme riešili túto situáciu v minulosti tým, že sme dohodou ukončili ten vzťah, ktorý sme v minulosti mali s riaditeľom mestského podniku služieb. Potom nasledovali, vyhlásili pre potenciálnych záujemcov prijímacie pohovory, kde vlastne pri týchto pohovoroch boli prizvaní všetci záujemci, ktorí prejavili záujem, mimo jedného záujemca, ktorý nesplňal ani jednu z podmienok, ktoré tam boli. To znamená, že nemal ani skúsenosť z riadenia podriadených pracovníkov a nemal ani vysokoškolské vzdelanie. Takže toho sme nepozvali, to bol jeden žiadateľ, všetkých ostatných sme oslovili. Ja som bol prekvapený, koľko prejavili záujem pracovať v tomto podniku ako potenciálny konateľ. Nemyslím si, že je to jednoduchá pozícia, mohol by o tom niečo povedať aj bývalý konateľ, mohol by o tom povedať aj súčasný konateľ, ktorý ešte je až do schválenia týchto uznesení. Preto výsledkom tých pohovorov, ktorých teda sa zúčastnili pri tých uchádzačoch, ktorých som pozval na tie pohovory, zúčastnila sa aj predsednička dozornej rady, pani inžinierka Kazimírová tohto mestského podniku, aj pani hlavná kontrolórka mesta, pani inžinierka Balková, pretože ja som nechcel vyložene sám nejakým spôsobom viesť tieto pohovory, aby niekto možno iný nepovedal, že som sa na niečo nepýtal, alebo niečo bol, alebo že ten pocit mali iný z takých pohovorov. Je to vždy lepšie, keď tých ľudí je tam viacej a možno, že potom aj keď odporúčia vybrať niekoho, keď o to rozhodujú viacerí, tí, ktorí sú tam účastní a majú možnosť sa zoznámiť s tými uchádzačmi. Výsledok je taký, že na základe aj s tými, ktorí boli účastní týchto pohovorov, som sa rozhodol vám predložiť tento návrh na uznesenie, ktorý máte v materiáloch, pretože tie predstavy všetkých tých, ktorí boli účastní, spĺňal ten navrhovaný nový konateľ v najširšom rozsahu. Nikto ani ja nie som oprávnený na to, aby som povedal, že to je najlepší uchádzač, alebo aký existuje, ako každý máme nejaké rezervy, nikto nie sme 100%. A myslím si, že z tých uchádzačov, ktorí tam boli, som sa snažil zodpovedne predložiť vám tento návrh. A po prípade, pokiaľ teda bude tu určitá nejaká rozprava k tomuto návrhu na uznesenie, môžete sami prejaviť záujem, akým spôsobom znáte zavodné pri navrhovaných a či už odvolávaných štatutároch alebo navrhovaných štatutároch. Takže toto je môj návrh na uznesenie. Ja by som chcel vám všetkým predstaviť toho, koho teda by som chcel vám navrhnúť na vymenovanie, tak aby ste vyschválili vymenovanie štatutárneho orgánu, je pán inžinier Ľubomír Gučík. Poprosím ho, je tu od začiatku s nami. Takže toto je pán inžinier Ľubomír Gučík. Pokiaľ by ste mali záujem čokoľvek sa opýtať alebo v stručnosti možno na jeho profesný životopis, môžete na to vy samozrejme máte právo jediný. Nech sa páči. Sme v bode zmena konateľa.
Pán poslanec, Uber, nech sa páči. Či by nám pán kandidát mohol len tak ozrejmiť troška, čo si predstavuje v tom podniku trošku ináč, ako sa robilo dovtedy nejaké materiály, či sa s tým oboznámil, alebo tak. Nejaké také predstavy svoje, ak má záujem. Ďakujem za otázku. V podstate predstavy ťažko, ale ťažko mi v tomto okamihu hovorí o nejakých predstavách. Dobre povedal, že či som mal možnosť sa oboznámiť. De facto som vychádzal, myslím si, že všetci tí uchádzači, ktorí sa zúčastnili tých pohovorov, vychádzali z verejne dostupných materiálov, ktoré sú voľne prístupné, čiže ťažko mi je v tomto okamihu hovoriť nejaké konkrétne závery alebo predstavy k tomu. Myslím si, že je daný určitý smer do mestského podniku, hovorím to na margo predošlého konateľa, v podstate aj v tomto okamihu súčasného. Myslím si, že spravil sa určitý kus roboty si dobre pamätám, roku 2008, kedy bol zriadený mestský podnik ako samostatný. To, čo a či bude treba meniť, v tomto okamihu je ťažko o tom hovoriť. Myslím si, že sú tam určité činnosti, ktoré bude treba postupne prelúskať, zanalyzovať a nedovolím si dneska v tomto okamihu povedať, že čo z týchto činností je vôbec opodstatnené, aj keď si myslím, že je to v prvom rade služba. Čiže nedá sa to hodnotiť jednoznačne, že toto je vyslovene stratová záležitosť z pohľadu celku, ale vraciam sa naspäť, je to služba, čiže niektoré tie činnosti nie za každú cenu sú ekonomicky efektívne, takže hovorím, ťažko mi je v tomto okamihu hovoriť o konkrétnych číslach, ale predstavách. Jedno, čo si myslím, že vychádzam teraz viac menej z informácií počuteľných, ale v prvom rade asi bude treba tam nejakým spôsobom zastabilizovať personálne veci, pretože vychádzajú z poznania aj toho bývalého konateľa, ešte teda predošlého konateľa, myslím súčasného, asi to tam nebude rúžové. To, že celá situácia si myslím, že nie je rúžová, takže tak pán primátor povedal, nebude to jednoduchá záležitosť, no ale to, či to v mojom prípade bol ten správny krok, ale to rozhodnutie. V tomto okamihu sa môžem len poďakovať, že aspoň zo strany komisie, ktorá bola účastná v hovore, vyvstalo toto rozhodnutie. To, či to oľutujeme vzájomne, s odstupom času aj jedna, aj druhá strana, ťažko hodnotiť. Ďakujem pekne, nech sa páči. K tomuto návrhu na uznesenie. Pán inžinier Štefanča, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja nebudem mať teda na pána navrhnutého konateľa alebo kandidáta. Ja sa chcem len opýtať, že táto pozícia v súčasnosti alebo do teda po dnešnom zasadnutí a odhlasovaní bude riešená len ako konateľ, alebo bude tam aj znova pracovnoprávny vzťah, ako to bolo u teda predchádzajúceho alebo konateľa spoločnosti ako také. Je to riešenie vlastne. Riešime. Áno, to je vec, kde ja hovorím, že je to v súlade so zákonom, keď je riaditeľ a je to aj tá istá osoba, pretože konateľa v prípade, že riaditeľ by nevykonával záujme tejto firmy, je kedykoľvek následne možné odvolať zastupiteľstvo, aj keď sám sebe podpisuje pracovnú zmluvu, zastupiteľstvo odvolať a konateľ môže odvolať riaditeľa a ukončiť s ním pracovnoprávny pomer. To znamená,
že toto riešenie v prípade mestského podniku, kde 100% vlastní mesto, je možné riešiť aj v jednej osobe. Akorát treba zohľadniť odmenu za funkciu riaditeľa, aj keď to môže byť totožné aj s konateľom, ale nad rámec to, čo má, tak vlastne za konateľstvo by mal dostať len teda nejakú časť odmeny a riaditeľ by mal mať normálny funkčný plat. Toto je môj osobný názor, aby riaditeľ mohol aj vo veci navonok v súlade s obchodným zákonníkom vo veciach konať, teda čo sa týka zápisom, s obchodným registrom, s bankovým inštitúciami a podobne. A je to v kompetencii vás, zastupiteľstva, aby ste ho návrhu odvolať ako konateľa s tým, aby mohol pracovnoprávne vyriešiť aj funkciu riaditeľa. Takto sme postupovali aj v poslednom prípade, keď ja som vám navrhol odvolať a odvolaný a novomenovaný konateľ ukončil pracovnoprávny vzťah s predchádzacím. Toto je možné. Takýmto spôsobom, pokiaľ by jedna vec alebo druhá by nefungovala, tak vždy je to v kompetencii nás, aj keď je tam ten vzťah toho konateľa v jednej osobe. Zákon to nezakazuje, aj keď teda sú rôzne pohľady na to, pretože treba povedať, že našej republike je viacej tých zákonov, ktoré tak ako nikto keby nechcel doriešiť, lebo my máme zákon o správe majetku miest a obcí, hej? Potom máme zákon o konflikte záujmov, potom máme obchodný zákonník, kde mestá môžu zriadovať svoje firmy, ale ako dneska to nikto nerieši. Ale ja zastávam názor, že toto je funkčné. V prípade, keby riaditeľ nevykonával tie bežné úkony tak, ako má, a je v pracovnoprávnom vzťahu, to znamená, že musí rešpektovať všetky veci, ktoré sú, keby nevykonoval záujmy tejto firmy, kedykoľvek toto zastupiteľstvo ho môže odvolať ako konateľa a nový konateľ ukončí pracovnoprávny vzťah s tým. Pretože myslím si, že by bolo luxus, aby my sme mali v takomto malom podniku aj jedného konateľa, samostatne aj jedného riaditeľa. A samozrejme, aby sme sa aj vyhli konfliktu záujmov, kto by bol konateľ, pretože poviem príklad zo zákona, ja vykonávam funkciu zo zákona, valnej hromady. Aj potom je tam dozorný orgán. Ako potom vybrať z poslancov zastupiteľstva? Zase by sme sa dostali do konfliktu záujmov. Takže ja si myslím, že tento model dáva priestor na to, aby mesto prostredníctvom mestského zastupiteľstva vedelo odvolaním riešiť akýkoľvek pracovnoprávny problém aj vzťah, čo sa týka povinnosti vyplývacích z obchodného zákonníka. Toto je môj názor. Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som sa chcel vám opýtať jednu vec. Koľko záujem to bolo v rámci výberového? Toto má pripravené na stole. Aha. Nech sa páči. Môžem vás informovať, vlastne ako povedal pán primátor, v decembri minulého roka bolo vyhlásený konací pohovor na konateľa riaditeľského podniku služieb. Uzavierka bola termín 20. decembra 2016. V tomto termíne sa prihlásilo 9 uchádzačov, ako bolo povedané, vlastne jeden nebol pozvaný na prijímací pohovor z toho dôvodu, že vlastne bolo dostatok iných, ktorí vlastne splňali tie kritériá, o ktorých sme hovorili. Takže vlastne na pohovor dvoch termínov. Prvý termín sa konal 25. januára, druhý termín 30. januára, bolo pozvaných 8, z toho žarnovických občanov bolo 6, dvaja boli mimo žarnovický a z tých 6 žarnovických boli dve ženy. Toľko z mojej strany. Aj konkrétne mená chcete vedieť? Mená by som nerada zverejňovala, lebo niektorí ma požiadali, že vlastne tým neúspešní, že nechcú byť zverejnení. Tak. Áno, pokiaľ je to ich želanie, nech sa páči. Dobre, budeme pokračovať v tomto bode. Nech sa páči. Sme v rozprave, pýtajte sa teraz, pokiaľ máte niečo, alebo sa budete pýtať potom, keď to nebude fungovať. Dobre. Dobre teda, až by ste dovolili, ja by som ukončil rozprávu k tomuto bodu a
by som vám predložil návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje odvolať štatutárny orgán, teda konateľa mestského podniku služieb, so sídlom Partizánska a tak ďalej, ako uvedené Martina Gondka, narodeného tak, ako je uvedené v texte. Za B, vymenovať štatutárny orgán konateľa mestského podniku služieb, tak, ako je uvedené v texte inžiniera Ľubomíra Gučíka, bytom februára Žarnovica. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dovolte mi poďakovať aj vám, že sme spravili možno krok dopredu, aby sa tá situácia tam stabilizovala. Uvidíme s odstupom času, ale v prvom rade, aby som poďakoval pánovi Gondkovi za to prechodné obdobie, ktoré vzhľadom na to, že skutočne oproti minulým rokom nás trošku zaskočila zima, kde skutočne bola veľmi bohatá, neviem, či sa ešte mieni vrátiť, ale dúfam, že už nie, pretože tie naše výdavky dneska predstavujú na túto zimnú údržbu zhruba asi 8-násobne vyššie prostriedky, ako sme mali v posledné roky taký ten bežný štandard. A zase treba povedať, že tie minulé zimy boli celkom také milé oproti tohtoročnej, ale vrátim sa k tomu, ako konateľ, ako riaditeľ, s dostupnou technikou, ktorú mal pri týchto klimatických podmienkach, nie len, že bola tá zima nepríjemná, ale veľmi, veľmi odstraňovanie tých snehových nádielok bolo o to zložitejšie, že to podľahlo takým výrazným výkyvom teplotným, že ten sneh sa nedal bežne upravovať, nedal sa pomaly ani odvážať, nedal sa odhrňať, pretože také množstvo kilometrov za 24 hodín, ako vykazoval pri zúčtovaní konateľ, môže dnes povedať všetkým tu na kamery, ktorí všetci mali, ja viem, že tí ľudia sú kritickí, že chcú mať čo najrychlejšie, ale veľmi dobre viete, že tá situácia bola v mnohých mestách taká, že boli časti miest absolútne nepriazné a u nás takáto situácia nenastala. Denne tá technika robila podľa kilometrov, pokiaľ si dobre pamätám, pán konateľ, bolo to niekde okolo 270 kilometrov, pokiaľ spraví taký hon a taký traktor za 24 hodín, tak viete si predstaviť, že koľko tam musel sedieť a koľko musel robiť na tom našom katastrálnom území a takýchto kusov techniky máme k dispozícii celkové 6, ktoré boli non-stop nasadené, pokiaľ neboli nevyhnutne opravované, veľmi ťažko poškodené, pluhy, odhrňacie zariadenia oblámané, obtrhané veľkými množstvami ťažkého, mokrého snehu, problémy, dokonca poškodenie vozidiel, ktoré bez toho, že máme platné všeobecné záväzné riadenia, stáli na miesta, kde nemali čo robiť, kde vyložene bránili tej údržbe, kde tá obsluha bola skutočne konfrontovaná s tým, že musí zabezpečovať. Priamo sa stretli nie s najlepšou reakciou mnohí ľudí, ktorí vybehli a nadávali im a tí ľudia s maximálnym technickým vypätím a svojich fyzických schopností robili skutočne na hrane, čo boli schopní a mnohokrát sa im dostalo takéto vďaky a mnohí nedisciplinovaní vodiči absolútne nepovažovali za potrebné v súlade so všeobecným záväzným nariadením odstrániť motorové vozidlá tam, kde vyložne prekáža a kde sa vôbec nedala spraviť aspoň tá základná údržba tých miestnych komunikácií. Tak viete, toto si musel celé vypiť až do dna pán Gondko a chcem mu za to poďakovať, pretože tie situácie, keď sme sa stretávali cez víkendy, a pýtal som sa ho v spolupráci s policajtami, ktorí mu hlásili ťažké situácie, neprejaznosť, ťažká zjadnosť, nebezpečnosť, nebezpečenie na miestnych komunikáciách, ktorí skutočne veľmi úzko s ním spolupracovali, lebo o tom by to malo byť upozorňovať, starať sa o to bezpečie a chrániť bezpečnosť aj týchto našich obyvateľov a poprípade hneď zabezpečiť tú údržbu aspoň v nevyhnutnom rozsahu. Tak sme sa stretávali, ja som videl, že skutočne pán Gondko bol na dne so svojimi silami, aby zvládal tú situáciu, ktorá tu bola.
Jednoducho, kto by si toto nevyskúšal, tak to neuzná a neuverí. A veľmi ľahko sa mnohé veci kritizujú, horšie sa v takýchto krízových situáciách realizujú. Možno, že preto toto bude určitým poučením a určite aj pán Gondko, tým, že som už raz takto verejne poďakoval za túto situáciu, ktorú v rámci tých svojich technických a fyzických možností, to, čo tu spomínal už aj pán inžinier Gučík, že bude potrebné v prvom rade zastabilizovať tú firmu, aby sme vedeli zvládať a mali sme s kým odborne spôsobilým zvládať, pretože tie vzťahy nie sú tam alebo to personálne obsadenie nie je tam najlepšie a myslím si, že v tomto smere budem držať palce aj novému konateľovi. A ja chcem len poďakovať odchádzajúcemu, ja sa budem snažiť teda aj formou iného ocenenia to dať najavo, že v rámci tých možností, ktoré mestský podnik služieb mal a to, čo mal k dispozícii, túto situáciu zvládol tak, ako sa dalo. Samozrejme, že aj s pomocou iných externých osôb, ktoré mal v nevidnom rozsahu zazmluvnené, zvládali v rekordnom čase opravovať tú techniku, znovu ju spojazniť, znovu ju nasadiť do údržby našich komunikácií. Takže ešte raz, pán riaditeľ, ďakujem tebe a ďakujem aj všetkým tým najbližším spolupracovníkom, s ktorými ste túto situáciu zvládli tak, ako ste boli najlepšie schopní za týchto podmienok. Dobre, z mojej strany všetko, až teda dovolíte, ja by som ukončil tento bod s tým, že bude už pravidelne účastníkom tohto nášho rokovania nový konateľ, dúfam, že aj riaditeľ. A uvidíme, pre akú formu sa rozhodne. Takže prejdeme k bodu číslo 7. Neviem teda, nový konateľ, či mám oficiálne gratulovať novému konateľovi, ale ja by som to nechal tak, že toto zastupiteľstvo dalo dôveru a treba s tou dôverou naložiť už podľa svojho vedomia a svedomia. Takže, kolegyne, kolegovia, prejdeme k bodu číslo 7 a to je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 1/2017 o poskytovaní sociálnych služieb. Tento materiál predkladá prednostka, pani Žitka Žadnajová, nech sa páči. Predkladáme návrh nového VZN o poskytovaní sociálnych služieb s tým, že zmenu tam predstavuje len článok 9 a článok 10, ktoré sa týkajú príspevku na spoločné stravovanie. Táto zmena je navrhnutá najmä z toho dôvodu, že výška toho príspevku je naviazaná na výšku dôchodku, ktorú poberajú vlastne tí žiadatelia alebo prijímatelia tejto sociálnej služby. A keďže tieto dôchodky sa každoročne zvyšujú, tak bolo potrebné upraviť hranice, od ktorého do ktorého dôchodku vlastne sa poskytuje tá, ktorá výška príspevku. Lebo už by sme sa dostali do takej situácie, že vlastne nebolo možné poskytnúť možno po čase ten príspevok na stravovanie nikomu. Tento príspevok na stravovanie sa poskytuje osobám s ťažkým zdravotným postihnutím alebo s nepriaznivým zdravotným stavom, poberateľom starobného dôchodku a tým, ktorí si nedokážu zabezpečiť vlastne svoje základné životné potreby. Pôvodné VZN-ko sa ruší v plnej miere aj vrátane svojich 4 dodatkov alebo doplnkov, to znamená, že vlastne tým, že sa vydá nové VZN-ko, bude to aj prehľadnejšie a také jednoznačnejšie. Ďakujem pekne. Ja chcem skutočne len upriamiť pozornosť vás, čo sa týka
takejto zásadnej zmeny je riešená v článku 10 a tam máte príspevok na cenu stravenej poukážky, aby bolo jasné, že čo je takým tým veľkým alebo teda najväčšou zmenou v tomto všeobecnom záväznom nariadení. A z toho dôvodu, že nie len by sme nemali komu poskytovať, ale my sme museli už akceptovať aj navyšovanie cien za poskytované takéto služby. To znamená, že nie len, aby sme posunuli tú hranicu tých oprávnených žiadateľov, ale aby sme akceptovali aj tie ceny, ktoré sú už vlastne u poskytovateľov takýchto služieb, a zvýšil sa tam ten príspevok. To znamená, že príspevok na cenu stranej poukážky pre občanov, ktorých dôchodok je nižší, je 0,80 ako 224 eur, teda 80 centov na jednu stranu poukážku. V rozmedzi 224 je to 60 na jednu stranu poukážku a v rozmedzi 260 až 300 40 a potom rozmedzie od 300 do 1,9 násobku sumy životného minima je 20. Takže suma úhrady za poskytnutú opatrovateľskú službu sa stanovuje na euro 50. Takisto tieto sumy sme mali aj v minulosti v platné. Toto bola tá najvýznamnejšia zmena, ktorá tam bola, aby tie nižšie príjmové skupiny skutočne boli ako oprávnení žiadatelia, pretože potom by to stratilo zmysel prispievať vôbec niekomu, pokiaľ by sme našli možno jedného alebo dvoch, ktorí by spĺňali kritériá nášho všeobecne záväzného nariadenia. Dobre, máte k tomuto nejaký dotaz, návrh na zmenu? Nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda, až dovolite by som ukončil diskusiu k tomuto bodu, a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 1 z roku 2017 o poskytovaní sociálnych služieb, tak ako to máte v materiál. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, je to bod číslo 8, je to správa o výsledkoch kontrol, hlavnej kontrolky mesta, nech sa páči, pani hlavná kontrolka. Takže na dnešné mestské zastupiteľstvo predkladám správu z ukončených kontrol od posledného mestského zastupiteľstva. V tomto období boli ukončené 4 kontroly. Prvá z nich je kontrola dodržiavania uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných noriem pri uzatváraní dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. Kontrola bola vykonaná v subjekte mesto Žarnovica, teda mestský úrad Žarnovica. Kontrola bolo zistené, že je to trošku skrátim, lebo teda ten materiál je obsiažný, tak aby sme tu všetko nečítali. Čiže kontrola bolo zistené, že mesto Žarnovica v roku 2016 uzatvorilo 30 dohôd o vykonaní práce. Z tohto počtu dohôd mesto odstúpilo od jednej dohody, čiže v roku 2016 bolo aktívne 29 dohôd o vykonaní práce. Nakoľko sa druhý práce v týchto dohodách v niektorých prípadoch opakovali, bola vybratá kontrolná vzorka v počte 10 dohôd o vykonaní práce. V tejto kontrolnej vzorke boli zistené nedodrženia zákonníka práce. K tým porušeniam sa vrátim na konci. Ďalej mesto uzatvorilo v roku 2016 27 dohod o pracovnej činnosti. V tejto oblasti vlastne neboli zistené porušenia zákona alebo nejaké nedostatky. Ďalej mesto uzatvorilo jednu dohodu o brigádnickej práci študenta a v tejto oblasti takisto neboli zistené nedostatky. Súčasťou kontroly vlastne uzatvárania dohôd, úhrady a tak ďalej bola aj kontrola výkonu finančnej kontroly pred uzatvorením dohôd o vykonaní práce mimo pracovného pomeru. Tu bol zistený nesúlad vlastne organizačnej smernice pri výkone, takto bol zistený nesúlad pri výkone finančnej kontroly a teda nesúlad s organizačnou smernicou a súvisiacich vlastne organizačných smerníc mesta, ktoré vlastne upravujú postupy a kompetencie zamestnancov úradu. Porušenie zákona ako také som vlastne v tejto oblasti nekonštatovala, len nesúlad vlastne so smernicou.
Na 10. strane nájdete zhrnutie zistených nedostatkov v tejto kontrole. Ako som povedala, boli zistené nedostatky pri dohodách o vykonaní práce. Pri 4 dohodách bola dohoda uzatvorená nie v súlade s paragrafom 223 odstavec 1 zákonníka práce, a to z toho dôvodu, že práca nebola vymedzená výsledkom. Ďalej bolo zistené jedno porušenie paragrafu 226 odstavec 2 zákonníka práce, a to tým, že písaná dohoda o vykonaní práce nebola uzatvorená najneskôr deň pred dňom začatia výkonu práce. Porušenie paragrafu 224 odstavec 2 zákonníka písmeno E zákonníka práce bolo zistené vlastne pri jednom z výkazov, mesačných výkazov, ktoré boli predkladané k úhradám odmeny za príslušné obdobie, a ako som spomenula, vlastne bol zistený ten nesúlad pri výkone finančnej kontroly s organizačnou smernicou prijatou mestom Žarnovica. Na základe týchto kontrolných zistení boli vlastne, som navrhla niekoľko odporúčaní, ktoré vlastne nájdete ich znenie pod ustanoveniami o zistených nedostatkoch. V súčasnosti ešte beží lehota na predloženie opatrení na odstránenie nedostatkov, ako aj lehota na predloženie zoznamu splnených opatrení. Druhou kontrolou bola rovnako kontrola zameraná na dodržiavanie všeobecne záväzných právnych predpisov pri dohodách o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. Kontrolovaným subjektom v tomto prípade bola Základná umelecká škola. V tomto prípade bolo zistené, že naozaj Základná umelecká škola minimálne uzatvára dohody o prácach vykonaných mimo pracovného pomeru, tak ako to určuje zákonník práce. Dohodu o vykonaní práce neuzatvoril v roku 2016, teda neuzatvorila Základná umelecká škola žiadnu. Dohody o pracovnej činnosti boli uzatvorené dve, a nakoľko bolo pri kontrole zistené, že na základe že v roku 2016 boli vyplácané odmeny aj na základe dohôd uzatvorených z predchádzajúceho roka, bola v tomto bode rozšírená, vlastne bolo rozšírené to obdobie. Čiže v podstate predmetom kontroly boli 4 uzatvorené dohody a v jednej, vlastne jednej z opakujúcich sa dohôd, lebo išlo o opakovane uzatvorenú dohodu o pracovnej činnosti zamestnankyne, bolo zistené, že neboli dodržané niektoré ustanovenia, ktoré vlastne zamestnankyňa počas uzatvorenia dohody, v čase uzatvorenia dohody ani počas tejto, trvania tejto dohody a opakovaného uzatvorenia nespĺňala predpoklady na výkon pedagogických činností a na výkon odbornej činnosti v súlade so zákonom pedagogických zamestnancov a s vykonávacou vyhláškou. Takže toto bolo konštatované porušenie, alebo teda nedostatok v obidvoch dohodách. Ďalej predmetom kontroly bola jedna uzatvorená dohoda o brigádnickej práci študenta, ktorej nebolo zistený nedostatok ani žiadne porušenie. Čiže na základe zistených nedostatkov bolo vlastne v správe o kontrole dané jedno odporúčanie, a na základe toho budú prijaté opatrenia v lehote do 31. marca s tým, že písomný zoznam o splnení týchto opatrení bude Základná umelecká škola predkladať k 30. júnu 2017. Treťou kontrolou bola kontrola opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a odstranenie príčin ich vzniku. Z kontroly, ktorá bola vykonaná v predchádzajúcich obdobiach, teda v predchádzajúcich rokoch, bola to kontrola v podstate dodržiavania a uplatňovania zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy so zameraním na oblasť poskytovania účelových dotácií. Na základe toho ešte bola vlastne v zmysle zákona 500, za platnosti zákona 502 z roku 2001 v finančnej kontrole, čiže bola to následná finančná kontrola. Táto finančná kontrola bola ukončená kontrolnými zisteniami, na základe ktorých mesto Žarnovica prijalo 7 opatrení, a v predmete mojej kontroly
opatrení teda boli kontrolované, plnenie týchto opatrení, nakoľko teda tie opatrenia boli smerované aj takým spôsobom, že bolo nutné odkontrolovať aj nejakú vzorku uzatvorených zmluvných vzťahov na poskytovanie dotácií v roku 2016, takže bola vybratá kontrolná vzorka piatich spisov z poskytnutých dotácií, kde bol vlastne skontrolovaný celý postup. Každé jedno opatrenie máte popísané vlastne v tej správe, bolo, konštatujem jeho splnenie, alebo sa priebežne plní podľa toho, či bola úloha terminovaná, alebo trvalá. Kontrolou nebolo zistené teda žiadne porušenie ani nedostatok. Štvrtou kontrolou bola kontrola dodržania a uplatňovania zákona o sťažnostiach a kontrola dodržiavania zákona o petičnom práve v podmienkach mesta Žarnovica v roku 2016. Toto je už kontrola, ktorá je z plánu kontrolnej činnosti na prvý pol roku 2017. Kontrolou vlastne bolo zistené, že mesto Žarnovica v minulom roku neprijalo žiadnu novú sťažnosť. Doriešovala sa sťažnosť z konca roka 2015, ktorá vlastne v tomto predchádzajúcom roku dostala nové číslo spisu. Sťažnosť bola, teda predmetom tejto sťažnosti boli sudecké spory, nevykonanie rozhodnutia a neprofesionálny prístup. Toto boli časti sťažnosti. Výsledok prešetrenia konštatoval opodstatnenosť len v časti podania a to v časti nevykonania rozhodnutia mesta Žarnovica. S tým, že k tejto veci boli prijaté mestom opatrenia a aj boli teda splnené. Sťažnosť bola vybavená v lehotách v súlade so zákonom o sťažnostiach. Lehota vybavenia bola 57 pracovných dní vlastne odoslaním oznámenia sťažovateľovi. Čo sa týka petícií, v predchádzajúcom roku bola prijatá mestom Žarnovica jedna petícia, ktorá bola vlastne smerovaná mestskému zastupiteľstvu a bola aj na tomto mestskom zastupiteľstve prerokovávaná. Myslím si, že nemusíte viac, lebo všetci ste s tým materiálom petície boli oboznámené. Jednalo sa vlastne o požiadavku na vybudovanie prijazdovej cesty k záhradkárskej osade za Kalváriou. Petícia bola neopodstatnená, teda tým pádom mesto nepristúpilo k žiadnym ani opatreniam. Oznámenie o výsledku petície bolo 30.6. a teda petícia bola v súlade s zákonom o petičnom práve zverejnená na stránke mesta Žarnovica. Pri kontrole nedošlo vlastne k zisteniu žiadneho porušenia ani nedostatkom. Takže toľko vlastne z týchto štyroch kontrol z predchádzajúceho obdobia. Ďakujem pekne. Hlavnej kontrolórke, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte priestor, otváram rozpravu k tomuto bodu, k tomuto materiálu, ktorý predložila pani hlavná kontrolórka. Sú nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie, by som uzatvoril rozpravu k tomuto bodu a nechal by som hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo za prvé berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledku kontrol, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nedržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9, a je to správa hlavnej kontrolky mesta o kontrolnej činnosti za rok 2016. Taktiež tento materiál predkladá pani Jurka Balková, hlavná kontrolorka mesta. Nech sa páči. Čiže v súlade s ustanovením zákona o obecnom zriadení mám povinnosť predkladať ročnú správu o kontrolnej činnosti. Táto správa, ktorú som vám predložila, ktorú ste vlastne mali aj v materiáloch,
je zhrnutím vlastne mojej kontrolnej činnosti za minulý rok. Je to viac menej informatívna správa, pretože z každej kontroly, ukončené kontroly predkladám najbližšiemu zastupiteľstvu podrobnejšie správy, tak ako to bolo vlastne aj v predchádzajúcom bode. V minulom roku som vykonala teda 11 kontrol v subjektoch, ktoré podliehajú kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. 6 kontrol bolo v Mestskom úrade Žarnovica, 3 kontroly v rozpočtových organizáciách riadených mestom, 2 kontroly v právnickej osobe založené mestom. V roku 2016 som ešte teda začala jednu kontrolu, ktorá nie je dodnes ukončená. Je to metodická kontrola výkonu finančnej kontroly vlastne na všetkých úsekoch na Mestskom úrade Žarnovica. Na základe vlastne ukončených kontrol boli v 6 prípadoch zistené nedostatky a na základe kontrolných zistení boli vlastne mnou navrhnuté 4 opatrenia a 29 odporúčaní na odstránenie nedostatkov a príčiny vzniku. K 31.12. bolo 22 opatrení, pričom 2 z kontrolovaných subjektov majú uloženú lehotu na prijatie opatrení ešte v tomto roku. Čo sa týka vlastne zamerania kontrolnej činnosti a teda predpisov, ktoré boli súčasťou kontroly, sú uvedené vlastne v tomto materiáli, nebudem teraz všetky čítať. Čo sa týka kontrol vykonaných v meste Žarnovica, bola to kontrola príjmania, evidovania, vyvolania sťažnosti za rok 2014 a zákona o petičnom práve v súlade s organizačnou smernicou vydanou v tejto oblasti mestom Žarnovica. Z kontroly bola vypracovaná správa, o kontrole neboli zistené nedostatky a bola predložená správa na rokovanie zastupiteľstva 18. februára 2016. Ďalšou kontrolou bola kontrola uplatňovania zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy zameraná na prijatie návratných zdrojov financovania. Táto kontrola bola vykonaná nad rámec plánu kontrolnej činnosti a to z toho dôvodu, že mesto Žarnovica v tom období plánovalo prijať nové návratné zdroje financovania a teda z povinnosti kontrolóra vyplýva aj zaujať stanovisko k týmto skutočnostiam. Ďalšou kontrolou bolo dodržiavanie a uplatňovanie príslušných ustanovení zákona o účtovníctve v procese inventarizácie majetku záväzkov, rozdielu majetku záväzkov k riadnej účtovnej závierke. Boli tu zistené nejaké kontrolné vlastne nedostatky. 4 opatrenia boli prijaté a 2 odporúčania. Bol materiál predložený na zastupiteľstvo 26.4.2016. Ďalšou kontrolou v meste Žarnovica bolo plnenie opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a odstranenie príčiny vzniku zistených pri kontrole cestovných náhrad v meste Žarnovica. Touto kontrolou neboli zistené nedostatky a materiál bol predložený na zastupiteľstvo 17.8.2016. Ďalšia kontrola bola dodržiavania a uplatňovania záväzných právnych predpisov a interných noriem pri uzatváraní dohod o prácach vykonaných mimo pracovného pomeru. Tento materiál bol vlastne súčasťou predchádzajúceho bodu. A kontrola plnenia opatrení na nápravu nedostatkov a odstranenie príčiny vzniku zistených pri výkone následnej finančnej kontroly v oblasti poskytovania účelových dotácií, tá bola tiež vlastne správa súčasťou predchádzajúceho bodu rokovania. V rozpočtových organizáciách mesta som vykonala v minulom roku 3 kontroly. Jedna bola kontrola dodržiavania zákona o cestovných náhradách vykonaná za rok 2015 v podmienkach základnej školy Žarnovica. Tu boli zistené nedostatky, vypracovaná správa a boli uložené 4 odporúčania. Materiál bol predložený na zastupiteľstvo 28.6.2016. Ďalšia kontrola bola kontrola príjmov a výdavkov materskej školy Andreja Sladkoviča Žarnovica za rok 2015. Tiež kontrolou boli zistené nedostatky, vypracovaná správa a kontrolorka ukladala sa tam 5 odporúčaní. Materiál bol predložený 17.8.2016 na zastupiteľstve. Ďalšia kontrola v rozpočtovej organizácii bola kontrola dodržiavania uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných noriem pri uzatváraní dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru v základnej umeleckej škole, ktorá bola vlastne predmetom tiež predchádzajúceho bodu rokovania.
Ďalej, v rámci kontrolnej činnosti som vykonala dve kontroly v obchodnej spoločnosti založenej mestom Žarnovica. Jedna kontrola bola zameraná na plnenie vlastne platných nájomných zmluv a zmluv o výpožičke hmotného a nehnuteľného majetku v správe mestského podniku služieb Žarnovica. Kontrolou boli zistené nedostatky a tu som ukladala 12 odporúčaní na odstránenie nedostatkov. Kontrola bola predkladaná na zastupiteľstvo 10.11.2016. Tu si prosím vás opravte, v predložených materiáloch som mala chybu v dátume, aj v tomto bode, aj v nasledujúcom predložení, dátume predloženia na zastupiteľstvo. Tou nasledujúcou kontrolou bola kontrola plnenia opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a príčinných vzniku, ktorú som zistila pri kontrole v mestskom podniku služieb Žarnovica, ktorá bola v predchádzajúcom období zameraná na dodržiavanie zákona o cestovných náhradách súvisiacich predpisov. V tejto kontrole opatrení nebolo zistené porušenia, teda žiadne nedostatky a materiál bol predložený takisto 10.11.2016 na rokovanie mestského zastupiteľstva. Čo sa týka výkonu inej odbornej činnosti, v roku 2016 som vlastne spracovávala odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu, predložené na zastupiteľstvo 26.4.2016. Odborné stanovisko k návrhu programového rozpočtu, ktoré bolo predkladané 13.12.2016. V súlade s ustanovením paragrafu 18F odstavec 1 zákona o obecnom zriadení som vypracovala a predložila MSZ v lehote 60 dní, teda správu o kontrolnej činnosti za rok 2015 a táto správa bola predložená mestskému zastupiteľstvu 18.2.2016. Takisto som vlastne predkladala mestskému zastupiteľstvu plány na druhý polrok 2016 a prvý polrok 2017. Na základe žiadosti ministerstva financií som spracovávala stanovisko k uplatňovaniu vlastne dlhovej služby a toto stanovisko vlastne bolo zaslané ministerstvu financií. Ostatné činnosti, zúčastňovala som sa mestskej rady a mestského zastupiteľstva, zúčastňovala som sa na vzdelávacích aktivitách, takisto na rokovaniach Združenia hlavných kontrolórov a aj sekcie Pohronskej Združenia hlavných kontrolórov, vlastne ktorej súčasťou sú aj bloky vzdelávania pre hlavných kontrolórov. V rámci preventívnej kontroly teda sú snahy predchádzať nejakým nedostatkom a opakujúcich sa nedostatkov v prípade záujmu zo strany vlastne kontrolovaných subjektov poskytujem aj metodickú pomoc. Takže toľko moje činnosti za minulý rok. Ďakujem pekne. Kolegovia, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, máte priestor, dotazy, pripomienky, návrhy. Pokiaľ nemá nikto nič, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2016. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a ďalší bod je bod číslo 10 a to je správa o plnení cieľov v oblasti udržateľného odpadového hospodárstva za rok 2016. Tento materiál predkladá pani inžinierka Staňová, vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Program odpadového hospodárstva mesta Žarnovica má 4 hlavné ciele, v rámci ktorých sú stanovené úlohy na zabezpečenie zberu a triedenia odpadu v našom meste. Ročná hodnotiaca správa je podrobne spracovaná, máte ju všetci, ja by som s nej vás oboznámila iba s niektorými vecami, ktoré sa tu nachádzajú. V roku 2016 mesto v rámci zefektívnenia a rozšírenia zberu vytriedení zložie komunálneho odpadu zakúpilo z projektu environmentálneho fondu 52 kusov kontajnerov na triedený komunálny odpad
a boli zakúpené taktiež aj vrecia pre rodinné domy. Z finančných prostriedkov, ktoré sme dostali za vysepárované množstva z recyklačného fondu, sme zakúpili 4 kusy farebných košov s detskými motívmi, ktoré sú umiestnené v detskom ihrisku na ulici Fráňa Krála. Ďalej sa kúpili 4 kuse štvorkošov na triedený komunálny odpad, ktoré sú umiestnené a osadené na verejných priestranstvách v meste. Takisto sme rozšírili zberné miesta, dali sa kontajnery do areálu základnej školy na ulici Fráňa Krála. V Reviskom pozámčí sa vytvorili 2 nové zberné miesta, a to pri kultúrnom dome a v prednom Reviskom pozámčí. A taktiež sme umiestnili 2 kontajnery pri cintoríne, a to na plasty a sklo. Mesto pravidelne 2-krát ročne zabezpečuje zber a prepravu vytriedených odpadov z domácností s obsahom škodlivín, čiže nebezpečného odpadu. V roku 2016 sme vyzbierali 4,058 tony elektroodpadu z domácností. Taktiež 2-krát do roka zabezpečujeme zber objemných odpadov a drobných stavebných odpadov pod názvom Jarné a jasenné upratovanie, kde sa vyzbieralo 226,51 tón a oproti roku 2015 sa vyzbieralo 52,940 tón menej objemného odpadu. Množstva odpadov, ktoré sme vyprodukovali v roku 2016 v našom meste, sú uvedené aj v ročnej hodnotiacej správe, ale pre zaujímavosť vás s nimi oboznámim. Na skládku sa uložilo 1450,770 tón zmesového komunálneho odpadu. V prepočte na jedného obyvateľa je to 238,9 kg. V porovnaní s rokom 2015 sme uložili na skládku o 55,749 tón zmesového komunálneho odpadu viac, čiže vlastne sme zvýšili zmesový komunálny odpad o 4%. Pri jednotlivých triedených zložkách v roku 2016 sme vyzbierali nasledovné množstva. Papier a lepenka bolo 39,370 tón, čiže vyzbierali sme oproti roku 2015 o 11% viac. Plastov sme vyzbierali 23,733 tón, čiže to je o 34,5% menej ako v roku 2015. Sklo, tam sme vyzbierali 43,639 tón, toho bolo vyzbierané o 11% viac ako v roku 2015. Kovy s tetrapakmi sa vyzbierali 4,968 tón a toto je tiež zase vyzbierané o 34% menej ako v roku 2015. Mesto je povinné podľa zákona o odpadoch číslo 79 z roku 2015 zbierky zákonov pre svojich občanov zabezpečuje aj triedenie biologicky rozložiteľného odpadu. V roku 2016 mesto Žarnovica v rámci projektu Domáce kompostovanie predchádzanie vzniku biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu v meste Žarnovica požiadalo o podporu formou dotácie z environmentálneho fondu na zakúpenie kompostérov do domácností v rodinných domov, ako aj pre základné školy, materské, centrum voľného času a pre zariadenie sociálnych služieb. Veríme, že tento náš projekt bude v tomto roku úspešný a že budeme môcť domácnosti vybaviť týmito kompostérmi. Taktiež podporujeme domáce kompostovanie tým, že domácnostiam na základe ich žiadostí, ktoré celoročne správne kompostujú, sa znížil poplatok o 50% pre jedného člena domácnosti. Za rok 2016 bolo 64 znížených poplatkov za komunálny odpad. Taktiež každoročne zvyšujeme povedomie občanov nášho mesta o všetkých možnostiach nakladania s komunálnym odpadom, drobným stavebným odpadom, biologicky rozložiteľným odpadom, prostredníctvom mestského rozhlasu, webového sídla mesta, mestačníka, informačných tabúľ, prednášok pre žiakov, materských škôl a taktiež sa každoročne zapájame do celoslovenskej akcie pri príležitosti Dňa Zeme pod názvom Vyčistíme si naše mesto a okolie. Prílohou číslo 1 ročnej hodnotiacej správe máte aj tabuľku množstiev komunálneho odpadu v meste Žarnovica za roky 2012 a 2016. Sú tu vymenované všetky zložky, ktoré triedime a môžete si vlastne porovnať podľa jednotlivých rokov vytriedené množstvo komunálneho odpadu. To je všetko, ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, sme v bode číslo 10. Správa plným cieľom oblasti udržateľného odpadového hospodárstva. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec Hubert. Ak by som mohol touto cestou vyzvať ešte pán nový konateľ, tu sedí, ohľadne toho odpadového hospodárstva.
Pokračujeme. O 15 tón zníženie vyzbieraného odpadu, čo sa týka PVC fliaž, akože plastov a kovových a tetrapakov. Proste strašne zlé číslo. Keby sme sa odrazili, že by to... 50 tón vyšší náraz, tak pozerajte ďalej. V pohode, ale keby sme sa odrazili, že tie čísla sú plusové, alebo pre nás lepšie, ale vraciame sa niekde naspäť troška v tých číslach. Takže na to sa sústredím, možno ja neviem nejak rozanalyzovať to, prečo ten problém takto akože sa deje. Pán kolega, až by ste dovolili, ja chcem tomu dať jednu poznámočku, dosť podstatnú a zásadnú, s ktorou sa tiež bude musieť nový pán konateľ, riaditeľ vysporiadať k menovaní, kde, prosím vás, neberte úplne vážne tieto údaje, ktoré tam sú. Pretože, aby vám bolo jasné, v minulosti my pri takýchto materiáloch sme vychádzali z údajov našej dcérskej spoločnosti, ktorá bola pod vedením a riadením niekoho iného. A my sme dostávali nie údaje skutočne vyprodukovaných odpadov, ale skutočne odpredaných, keď sme mali o tom nejakú evidenciu. Takže treba povedať, že aj toto my sa budeme musieť vrátiť naspäť a tieto hodnoty možno spriemerovať, pretože nás nikdy a nemôže nás zaujímať v tejto koncepcii nejaké predané čísla. Až niekto podrží na svojom dvore vyprodukovaný a vyseparovaný odpad o rok dlhšie a potom ho na nás predá, no tak potom my sa v našej koncepcii môžeme aj zblázniť, aby sme hľadali riešenia a kde toto vzniklo. No samozrejme, tu sme sa nevedeli v minulosti dohodnúť, že toto mesto potrebuje relevantné údaje o tom, ako sa nám zvyšujú nejaké komodity, aby sme vedeli pripraviť skutočne nejaké ciele a nástroje, ako k tým cieľom sa dopracovať pri nakladaní s jednotlivými segmentmi vznikajúcimi v odpadovom hospodárstve. Toto je skutočne obraz toho, ako tá komunikácia fungovala, nefungovala, hej, a vyberte si z toho, že v čom fungovala a čom nefungovala, pretože toto skutočne sa neudialo a nový konateľ, nový riaditeľ sa bude musieť aj nad týmto začať zamýšľať, že my, pokiaľ tu máme takúto dcérsku spoločnosť, tak musí rešpektovať aj tie úlohy, ktoré my po nej chceme a dôsledne vyhodnocovať. My už sme nemali šancu naspäť skúmať, kedy bolo čokoľko vyseparovaných, pretože to by sme museli preberať všetky fakturácie, všetky zvozy, všetky dotriedovacie veci. Pán Godko mi dá určite zapravdu. Áno, súhlasím s tým, že v niektorých obdobiach aj objektívne cena recyklátu bola nižšia podľa cien komodít na burzách. Môžem príklad, keď ropa išla veľmi nízko dole cenou za barel, tak plasty sa nám vôbec nemíňali. Nikto ich nechcel, museli sme ich skladovať. Ale evidenciu o tom, kedy boli vyprodukované a či tá krivka je stúpajúca alebo klesajúca, tu sme my potrebovali. Nie, že nám niekto dal potom údaje, koľko kde komu odpredal, lebo v jednom roku v období krízy bola taká cena ropy, že nikto nechcel takýto separant na recyklovanie, pretože sa vyplatilo kupovať hneď za tie nižšie vstupy úplne nové. To znamená, o recykláty nebol vôbec záujem. Ale to chcem povedať, že takéto výstupy pre nás, aby my sme tu mohli zobrať na vedomie nejakú správu o plnení cieľov, je veľmi dôležité, aby tie cieľy sme si dávali veľmi adresne. A podľa takejto snúšky účtovného výkazu my nemôžeme prijímať žiadne zásadné opatrenia, ktoré by reálne vedeli ovplyvniť efektívnosť nášho odpadového hospodárstva. Preto toto treba dať do pozornosti, tak ako si správne pán kolega povedal, že treba sa v tomto začať rozoberať a preberať, čo je tu z tohto použiteľné a nepoužiteľné, pretože ja v minulosti som tieto veci už upozorňoval na ne a kritizoval som ich. No, neviem, či celkom moje slova padli na úrodnú pôdu. V niektorých tých ukazovateľoch pozerám sa, že áno, a v niektorých asi nie. A tamto máme rezervy a tamto má rezervy aj mestský podnik, že skutočne tú štatistiku, aby pre mesto viedol veľmi zodpovedne. Tí ostatní, ako sa vyvíja, kde zabezpečujú zvozy, ich situácia, nás menej a toto zastupiteľstvo nezaujíma, ako separujú v iných obciach,
kde túto službu zabezpečuje, ale pre nás to budú robiť tak, aby to malo nejakú vypovedateľnú hodnotu a nie nejaká tabuľka čísel, z ktorých sa nevieme ani vymotať a ani ktokoľvek iný, aby prišiel, že prečo sa to stalo a prečo to takto je. Ja vám hovorím môj osobný názor, že takto sa toto udialo, tieto údaje sú vtedy, keď sa niekam odpredávali a je to vybraté z účtovníctva mestského podniku služieb a nie v skutočnosti podľa toho, ako boli vyprodukované, ako boli vyseparované a v akých množstvách sa pohybovali. Takže pripájam sa, len som chcel doplniť to, čo vy ste hovorili a uviesť na správnu mieru, že tieto čísla je taký zvláštny rebus, ale už asi pán nový konateľ bude vedieť asi, ako sa z toho rebusu vymotať. Nech sa páči, ešte pán kolega. Ešte dopoviem, tak dobre, tak tieto čísla nie sú také reálne, ale to číslo 55 tón, čo sme vyviezli, skoro 56 navyše, tak to tvrdo zaplatíme asi na tej skládke, lebo to nám vykážu oni. Takže takto, keď budeme pokračovať, ani ľudia sa nebudú môcť do budúcnosti čudovať, keď sa náhodou zasmetí, tak sa bude zvyšovať cena. Lebo to je tiež dosť veľká položka, 55 tón za rok. Treba povedať jednu vec, že je tam niekoľko neznámych vecí, ktoré práve, že pri takýchto koncepciách by sme mali vychádzať z nich a jednoducho nájsť riešenia. Niektoré už sme začali riešiť bez ohľadu na to, či sa mení alebo nemení, alebo sa prijíma takáto, alebo teraz berie sa na vedomie takáto správa o plnení cieľov. Musíme povedať to, že na území nášho mesta je abnormálne veľké množstvo obyvateľov, producentov komunálneho odpadu, ktorí tu nemajú trvalý pobyt. Ako veľmi vážne a veľmi otvorene do toho hovorím, musíme tu hľadať riešenia, pretože priestor nám na to legislatíva veľký nedáva a musíme vlastné opatrenia prijímať v tomto smere, pretože je to jedna malá dedina, keď si to porovnáte v okolí, a táto nám robí problém na objeme produkcie a na probléme zvyšovania nákladov, ktoré tí, ktorí tu majú trvalý pobyt, sa musia podieľať na úkor tých, ktorí tu nemajú. Preto ja chcem veľmi, veľmi apelovať na všetkých, ktorí ste poslanci vo svojich obvodoch, kde viete, že bude potrebné upozorniť klientské centrum na praktiky veľkého rozsahu. Pretože ja vám poviem len perličku. Keď sme začali pátrať po pôvodcoch odpadu, tak sme naraz zistili, že pôvodný vlastník toho bytu žije vo vedľajšej obci, pretože tam má oveľa nižšie všetky poplatky a svoje tri byty veselo prenajíma ďalším, už tretím osobám, ktoré nám produkujú dokonca podľa toho dosť, by som povedal, veľké množstva odpadu, podľa toho, čo sa jednoducho tam zistilo, kde to bolo. Preto ja chcem apelovať na vás, aj tie spoločenstva, aby sme hľadali tie riešenia, lebo je veľmi jednoduché je zavolať, či niekto nevidí, ako sa množí, ja neviem čo, separačný nejaký zberný bod, tam kôž, neviem na čo, to je najjednoduchšie. Ale že tí ľudia fakt nesnažia sa o to, aby nemuseli sa vo vyššenej miere podieľať na likvidáciu odpadu niekoho, kto tu na ich úkor produkuje a tí ľudia to platia. My iné riešenie, ako ste spovedali, my iné nebudeme mať, že budeme musieť zvýšiť ten poplatok, ale je to na úkor nás všetkých, na úkor nás všetkých. To vám hovorím, približne to číslo, ktoré nám naskakuje pri sčítaní obyvateľov, sa pohybuje na úrovni 400 obyvateľov, ktorý nám vždy sčítanie napripočíta a všimnete si, že pri našich údajoch, že stále nám počet obyvateľov klesá a také nezmysly, ako sa dočítam ja, tu dobre, evidovaných, ale skutočných, veď bytový fond stále pribúda. Veď si to zoberte, že koľko stavieb, stavebných povolení, koľko bytov sa stále stavia, koľko máme parkovacích miest, aký máme nedostatok a pozrite sa na tie ešpezetky, čo tam všetko parkuje. Tam vidíte ešpezetky od Vranova nad Toplou, kde len chcete, aké chcete. Toto máme na sídlisku, kde je miera anonymity najvyššia, ale hovorím, je to niekde,
kolegyne, kolegovia, na 400 dušov. Posledné čítanie nám zodvihlo a ste si všimli o 400 obyvateľov vyššie, lebo podľa toho funguje štatistický úrad. Toho nezaujíma naše matriky a evidencia obyvateľov, ich zaujíma, kde sa tí ľudia pohybujú, lebo oni vedia, majú indikátory na nápočet takéhoto počtu obyvateľov. Zodvihlo nám to na 6400 štatistický údaj. Znovu nám klesá, lebo znovu sa blíži ďalšie sčítavanie a už sa zase hýbeme niekde okolo 6000, ale to vôbec nie je pravda. Keď si zoberiete, ako vyzerá Žarnovica, ako vyzerá doprava v meste, tak ako uznáte za pravdu, že toto mesto nie, že sa vyľudňuje. Toto mesto začína jednoducho sa veľmi, veľmi naplňať a veľmi vážne výzvy nás budú v tomto smere čakať. Ale čo chcem iné povedať, že takíto obyvatelia, ktorí niekde majú trvalé bydlisko, v prepočte na daní príjmov fyzických osôb, jednoducho ich daň sa odvádza úplne niekde inde. Je to čistá strata na príjme na daní príjmov fyzických osôb podľa toho rozdielu, aký je ich príjem a aká je ich vysoká daň, sa pohybuje niekde na úrovni okolo 120 000 eur. A viete si predstaviť, že toto my všetko musíme nejakým spôsobom sanovať, lebo oni tú záťaž do prostredia prinášajú, oni ten odpad produkujú a to, čo by sme my mali sanovať z tých príjmov, ktoré máme, jednoducho sa stávajú nepostačujúce. A preto hľadáme nejaké riešenia, aby sme vedeli aj cez klientské centrum byť veľmi adresní s nákladmi, ktoré sa týkajú likvidácie komunálneho odpadu. Tam aspoň trošku nám pomáha to, že kde sa ten obyvateľ prevažnú časť zdržiava, vieme ich tam s nejakým výrobom, pokiaľ to vieme preukázať, pokiaľ je tak, pani vedúca. Áno, napríklad v tomto. Ale tie podielové dane my už od neho nedostaneme. Tie ostávajú niekde za hranicami označenia inej obce. Viete, a toto je problém, ktorý ja vnímam ako veľmi vážny a veľmi vážnu výzvu. Možno, že nie len pre nás, aby sme to, čo je v našej kompetencii, aby sme vedeli aspoň tie nástroje, ktoré máme originálne, aby sme vedeli ich využiť v takom rozsahu, ako nám to zákon umožní. Lebo upozorním na ďalšiu vec, že tu je veľký nárast investícií do priemyslu. Ale bohužiaľ, že toto prináša profit len v iných obciach, pretože pre vaše údaje niekde sa pohybujú, zamestnanosť v týchto firmách sa pohybuje, čo sa týka zloženia podľa trvalého pobytu v meste Žarnovica, v týchto firmách je nie ani 50% zamestnancov so trvalým pobytom v Žarnovici. To znamená, že tu daň z príjmov fyzických osôb, ktorú tu musí znášať toto mesto a títo obyvateľe zo svojich daní, jednoducho odchádza úplne niekde inde. Toto sú výzvy, ktoré nielen s odpadom, ale aj vôbec s celkovými výdavkami, ktoré musíme zabezpečovať, budeme musieť mysť nejakým spôsobom sanovať. Ja iný spôsob nevidím do budúcna, aby sme sa tomuto vyvarovali a nejako riešili, možno na to upozornili. Ja to hovorím veľmi otvorene, toto je nespravodlivý systém financovania samosprávy, ktorý je založený na dani z príjmov fyzických osôb a na originálnych daniach, ktoré sú tzv. Miestne dane, čo sa týka. A je prvý takýto typický príklad, že toto financovanie takýmto modelom miest a obcí nie je spravodlivé. Vyhovuje obciam, ale pre také mesto, ktoré sme ako my, že nie sme fakt veľké a nedokážeme to s inými príjmami sanovať, a nemáme nejaký veľký majetok, ktorý by nám mohol generovať zdroje, jednoducho je to pomaly likvidačné. My jednoducho načierno potiahnuť ešte jednu malú dedinu s výdavkami, ktoré musíme zabezpečovať, to, čo nám zákon ukladá, je pomaly nemožné. Budeme sa musieť rozhodnúť, ktorou cestou pôjdeme, tie nástroje, aké máme. Budeme vyššie zdaňovať priemyselnú produkciu vlastníkov priemyselných objektov. Tiež to sa mi zdá, že nie je najvhodnejšia cesta uberať sa len týmto smerom, ale hovorím, že toto nie je spravodlivý systém. Zaťažuje niektorých, ktorí majú výdavky spojené, kde má niekto iný z toho čistý profit pri financovaní. Poviem to obrazne. Ten starosta, ktorý nebude mať žiadne výdavky a tá obec, ani žiadne zastupiteľstvo nebude riešiť tak ako my,
tak jednoducho on má z toho čistý príjem, môže si nasadiť muškáty a môže sa pozerať každý deň, ako mu kvitnú a či ich dostatočne polievať. Ale my tie výdavky budeme musieť sanovať aj namiesto nich. A preto hovorím, že nie len odpady, ale aj ostatné veci nás čakajú a možno, že niekto nás začne počúvať, a ja to hovorím všade, že tento systém financovania miest a obcí je nespravodlivý a veľmi nespravodlivý. Nech sa páči. Jednu vec sa opýtam, keby náhodou sa stane na tom sídlisku niekto nahlási, hej, že tuto je vlastník jeden, ktorý vlastní byt a bývajú tam štyria ľudia. Aké páky má mesto represia na toto? Lebo to je dosť podstatné. Jasné, to už sme povedali. My máme potom právo vyrúbiť, pokiaľ máme preukazateľne doložené, že sa prevažnú časť pohybuje. Ale toto je len daň. Toto je len daň za odpad. My neriešime. Ja stále nám chýba tých 120 tisíc, ktoré normálne by sme mali príjmom a mohli by sme sanovať ostatné výdavky. To chcem povedať, že požiadavky na infraštruktúru. No tu sú všetky. Jednoducho tu sa vytvára daň z pridanej hodnoty na tomto území, ktorá sa odvádza niekde do Bratislavy. My tu a títo obyvatelia znášajú záťaž zo svojich podielových daní, aby toto sa muselo sanovať a nikto iný nám s tým nepomáha. Štát si zoberie čistú daň z pridanej hodnoty, ktorá sa tu vyprodukuje a daň z príjmov fyzických osob si vezmú tí, ktorí tu majú, ľudí, ktorí u nás tu jednoducho bez oznámenia na prechodný pobyt alebo trvalý pobyt bývajú a zaťažujú toto územie. Ja veľmi rád kohokoľvek tu uvítam v Žarnovici, len keby sa oficiálne prihlásil k trvalému pobytu, pretože podporujú tento deformovaný model financovania miestnej samosprávy. Bo tu s pánom Černákom sa stretneme asi v názoroch v jednej veci. Nájomné byty dobre, vieme o tých ľuďoch, máme ich zmapovaní, kto tam býva, kto sa prihlásil, komu bol pridelený. Stavebné parcely do budúcnosti, priemysel rastie, tam budú tiež adresní ľudia, dostane stavebnú parcelu, postaví si dom, bude mať trvalé bydlisko. Zajtra ho môže predať. Vlastníctvo podľa ústavy je výlučne záležitosťou vlastníka, pokiaľ sám si to nezaťaží. Pán kolega, ešte raz, IBVčka je sanovanie časti obyvateľov, vaša predstava, a diskriminuje tých, ktorí by sa mali na to vyskladať. To, čo je majetko mesta, že postaví sa zo všetkých týchto zdrojov, je to majetko mesta. Ale toto, ako vy hovoríte, podporovať individuál, preto to prestal aj štát podporovať, zvýhodňuje určitú skupinu obyvateľov, ktorým sa zhodnocuje majetok a z verejných zdrojov. Jednoducho, toto si myslím, že nie je dobre. Lebo pokiaľ my budeme stavať bytové domy, ktoré sú vlastníctvom týchto 6, neviem koľko, tisíc obyvateľov, lebo niečo iné, realita, nie, ale je to verejný majetok. Áno, v tom prípade tu vy budete rozhodovať, lebo vy ste zástupcovia tej verejnosti, tých vlastných. Ale IBVčka, nie, ale s pánom Černákom ste sa s niečím zhodli. No tiež vravel, že nedostatok stavebných parciel, ľudia, ktorí by chceli prísť, možno tu budú mať trvalé bydlisko, rastie priemysel, aj mesto bude rast. Aj možno v tejto sfére. Pán kolega, záťaž na rodinný dom je neporovnateľná iný, čo sa týka infraštruktúry, a na druhý deň ho môže predať. Alebo prenajme tak, ako prenajme byt. A čo sme vyriešili, pán kolega? Ten, kto tam bude bývať. Veľké gulové, obrovské výdavky z inžinierskou sieťou na jednu bytovú jednotku a nemáte nástroj v rukách, aby jeho podielové dane, aby on z toho nemal čistý predmet nájmu a jeho podielové dane išli niekde inde. Preto ja stále tvrdím, že to, čo my môžeme a môžeme mať my v rukách, ako nástroj, ako ste povedal, nájomné byty, ktoré sú majetkom mesta, s tým súhlasím. Áno, toto je reálny a relevantný nástroj, ako aspoň to, čo vieme ovplyvniť, máme to v našich rukách. Jednoducho bez trvalého bydliska takémuto nájomníkovi neprenajmeme byt. Lebo on, keď to skutočne predá na druhý deň, viete, čo je problém daní za rozvoj? Problém daní za rozvoj je to, že satelity Bratislavy už nevedia, tí ľudia, ktorí majú peniaze, nevedia odolať tomuto rozvoju.
Neviem, či sa zaregistroval, že sa zdal starosta jednej takej obce, ktorá je v blízkosti, pretože mal tak obrovské výdavky so sanovaním týchto požiadavek a nemal ani cent podielových daní od tých ľudí. Je to neskutočné, to je taká istá deformácia, ako som hovoril o tých čiernych našich užívateľov bytového fondu, či už teda bytových domov alebo rodinných domov. Toto je problém. Tie obrovské, tam sú vyrastené nové ulice uprostred polí a tí starostovia nevedia, čo s tým majú. Žiaden zákon neukladá vlastníkovi tých rodinných domov, aby sa tam prihlásil na trvalý pobyt a jednoducho zaťažujú to územie a on má tým, zo zákona, ktoré má povinnosti obec, musí plniť a oni ho bombardujú, že on tam vlastne nehnuteľnosť a musí mu toto zabezpečiť. Ja to je... tam s tým, že nie sme takí drahí, aby tí ľudia to museli obchádzať. V Bratislave to je úplne niečo iné. Tam sú tie poplatky trošku diametrálne iné. Takto, my čo môžeme spraviť a čo je spravodlivé, môžeme zdaniť rodinné domy a bytové domy, môžeme zdaniť najpriateľnejšou formou. A až máte údaj zo SME z 21.1., tak zistíte, že Žarnovica má tretie najnižšie dane, čo sa týka rodinných domov, a piaté bytových domov. Tak by sa mali sem sťahovať, mali by mať záujem práve, že prísť a trvalé bydlisko si dodávať. Bohužiaľ, že záujem majú tí, ktorí tieto dane zneužívajú na to, že kúpi 5 bytov, a prenajme 5 bytov, pretože sa mu vyplatí. On zaplatí 9 eur za daň a prináša mu to nevieme koľko. A toto na druhej strane prináša takýto efekt, ktorý hovorím, veľmi treba zvažovať, ktoré nástroje by sme na to použili. A dávam to aj vám všetkým nejak tak do pozornosti, že skutočne toto je výzva, ktorá čaká pred nás, ktorú budeme musieť riešiť, pokiaľ nikto nebude chcieť zmeniť financovanie miestnej samosprávy tými nástrojmi, ako sú momentálne teraz, lebo sú veľmi zlé. To hovorím otvorene všade, kadiaľ chodím, ale hovorím, je to ťažká téma. Nie je to téma len pri týchto odpadoch, ale hovorím, začali sme nejaké kroky, ktoré my môžeme teraz legitímne použiť. Dúfam, že sa dopracujeme. Nachádzajú sa riešenia, aby sa optimalizovali tie náklady s lozovými trasami, objemy, aby sme mali pod kontrolou, aby sa skutočne nevyvážalo viacej, len toľko, koľko je zaplatených, lebo aj toto je akože taká zábava, tu, že teda áno, mám zaplatené a teraz tam nastavím možno aj polnákladného auta, však mám zaplatené na jednu osobu. Takže musíme tieto veci dostať trošku pod kontrolu, aspoň to, čo vieme. A s týmito podielnými daňami je to veľmi zlé, aj s tým bývaním. Tiež budeme možno hľadať riešenia spojení s finančnou správou, kto je zaregistrovaný ako prenajímateľ. Hej? Minimálne zaregistrovaný musí byť, ale daní nemusí platiť. A pôjdeme potom ďalej, ja to hovorím veľmi otvorene, aj tým, ktorým všetci budú pozerať, a možno, že teraz v tej časti, kde je dostupná panoráma, možno, že ich to priamo trafí do toho, ale áno, budeme musieť aj takýmto spôsobom spolupracovať aj s finančnou správou, vlastníkmi tohto bytového fondu, pretože skutočne tie nízke dane ich navádzajú k tomu, že mne sa veľmi vyplatí v Žarnovici kúpiť čokoľvek, čo je schopné na prenájom, pretože ten pretlak začína tu byť, začína byť záujem o to bývanie a my musíme hľadať nejaké tie riešenia a veľmi efektívne, napríklad, aby sme využili nejaké územie, kde vieme možno umiestniť 30 bytových jednotiek a nie 5 rodinných domov, ktoré nám môžu následne predať, ale aby sme mali vo vlastníctve, lebo vieme, že týchto budeme mať všetkých pod kontrolou a budú chodiť sem dane spomínané fyzické osoby. Dobre, ale aby sme sa od odpadového hospodárstva dostali veľkým problémom. Nech sa páči, sme v správe o plnení cieľov oblasti udržateľného odpadového hospodárstva. Kolegyne, kolegovia, máte niečo ešte, čo by ste chceli si ozrejmiť? Ja vás chcel upozorniť, že prosím vás, je tu chyba v tejto prvej časti. Kolegyňa ma tu upozornila, vy sa nemáte čo uznáša, vy môžete len zobrať na vedomie, lebo je to ročná hodnotiaca správa, ktorú buď vezmete, alebo nevezmete na vedomie. Takže, pardon, ja sa ospravedlňujem. Aj včera na rokovaní Mestskej rady bolo to predmetom rokovania a až teraz si to kolegyňa pani prednostka všimla, že je tam
taká chybička krásy. Tak prosím vás, opravte si, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ročného hodnotiaceho správ. Dobre? Pokiaľ nie sú, dotazy, končím rozpravu k tomuto bodu. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ročnú hodnotiacu správu o plnení cieľov oblasti udržateľnosti. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Pán konateľ, môžete si ju tiež zobrať a zobrať aj za svoje tie pripomienky, ktoré tu mali niektorí moji kolegovia a ja, pretože aby na budúce sme mali tú správu oveľa väčšou výpovednou hodnotou, ako je táto, bohužiaľ. Poprosím vás, prejdeme k bodu číslo 11. Je to informácia o vedení mestskej kroniky. Tento materiál predkladá pani inžinierka Svobodová, vedúca kancelárie primátora. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem. Jedenkrát ročne podkladá mestskému zastupiteľstvu Komisia pre vedenie kroniky správu o vedení kroniky mesta Žarnovica. Materiálik máte k dispozícii pri návrhu uznesenia. Ja len v krátkosti... Poprosím vás, pani vedúca, trošku pridajte. Skúsim. V roku 2016 náš mestský kronikár, pán inžinier Jozef Treščák, pracoval na zápise z roku 2014. Tento zápis bol predložený komisii pre vedenie kroniky, tá to následne schválila. A tento zápis bude vlastne zverejnený na internetovej stránke mesta pre verejnosť a takisto po zviazaní bude v mestskej knižnici, kde vlastne si každý môže prísť a zápis prečítať, pokiaľ bude mať záujem. Takže toľko za zápis roku 2014. A čo by som ešte chcela povedať k uvedeniu kroniky, tak v uplynulom roku sme sa zúčastnili súťaže celoslovenskej Slovenská kronika 2016, kde naša kronika získala hlavnú cenu v kategórii kronika mesta a mestskej časti. Hlavná cena vlastne, túto hlavnú cenu si bol prevziať pán inžinier Treščák v Slovenskej národnej knižnici v Martine. Takže z tohto vyplýva, že tú kroniku asi vedieme správne. Ďakujem pani vedúcej. Samozrejme, že je tu prítomný aj dlhoročný zamestnanec mestského úradu, pán inžinier Treščák, ktorý je vlastne pôvodca toho celého, alebo respektíve 80% tohto materiálu, ktorý je tu predmetom dnešného rokovania zastupiteľstva, bude číslo 11, preto mi dovolte, aby ja som skutočne veľmi úprimne poďakoval pánovi inžinierovi Treščákovi, že od toho roku 2013 všetko doplnil do tejto kroniky, čo chýbalo a v takej podobe, že skutočne sme boli Slovenský národný múzeum v Martine a Združením miest a obcí Slovenska ocenení na tom 9. ročníku celoslovenskej súťaže hlavnou cenou. Chcem mu za to poďakovať takto verejne, pretože nie len tak, ako zodpovedne pristupoval k svojej práci ako zamestnanec na mestskom úrade, ale tak pristúpil aj k tomuto. Ja si myslím, že toto nie len čo sa týka samotnej kroniky mesta, ale vôbec čo sa týka aj kultúrneho a športového života v meste Žarnovica, tento človek jednoducho si zaslúži nielen náš obdiv, ale aj úprimné poďakovanie nás všetkých a aj obyvateľov tohto mesta, pretože spravil všetko preto nielen, aby to monitoroval, ale aby to odovzdal a zaznamenal aj pre budúce generácie a toto nám v minulosti chýbalo, pretože ten, kto nepozná svoju minulosť, tak jednoducho si nevie predstaviť a nezaslúži si ani svoju budúcnosť. Tak v duchu tohto
tohto mu chcem veľmi srdečne poďakovať a samozrejme dať mu aj priestor, aby sa mohol možno vyjadriť, pretože túto správu o vedení Mestskej kroniky vypracoval pán inžinier Trešťák ako kronikár nášho mesta. A aj vám by som dal priestor, kolegyne, kolegovia, v rozprave k tomuto bodu. Nech sa páči, ktokoľvek máte záujem a máte chuť sa prejať akýmkoľvek spôsobom takto verejne, otváram k tomuto bodu rozprave. Nech sa páči. Pán inžinier, ďakujem pekne, že ste sa prišli. Ja som myslel, že v zástupoch sa budú hlásiť, aby vám poďakovali, ale dobre. Ja chcem poďakovať za pochvalu. Správne bolo povedané, že tá kronika možno má hodnotu kvôli tomu, že je o čom písať. A vždy, keď sa s tým zaoberám a keď počúvam takú nejakú kritiku, že v meste sa nič nerobí a chceli by sme to a tamto, takže tí ľudia možno aj nevedia, že sa tu mesto robí a bolo by hľadám dobre, keby si takúto kroniku prečítali, že čo všetko sa v takomto meste udeje. Takže právom to pohľadu. Ďakujem veľmi pekne. Ako obvykle, skromný, stručný, ale veľmi, veľmi presný. Pán kolega Uber, nech sa páči. Ja by som to nazval malý veľký muž, ale mali by ste častejšie v médiách vystupovať. V televízii, aby ľudia vedeli a možno aj v novinách. A viacej príspevkov. Pozerám, ale... No. Tak potom ľudia nepozerajú. Ty nepozeráš. Nech sa páči. Ticho. Myslel som si, že koľko budem mať voľného času na dôchodku a nie je to pravda, nemám toho času asi ani toľko, ako keď som chodil do práce. Neviem, či to myslíte v súvislosti s tou kronikou, alebo celkovo, ako ste zamestnaní doma. Dobre, veľmi diplomaticky, kľudne si to môže pozrieť aj pani manželka, toto na nič nepríde. Ale ja chcem teraz povedať aj verejne, nie len takto verejne, že som poďakoval pánu inžinierovi za to, že toto robí a tak, ako to robí, ale ja potom samozrejme, že pripravím aj náležité ocenenie v inej podobe, lebo toto si zaslúži nie len morálne hodnotenie, ale aj určitým spôsobom materiálne. Takže ešte raz moje veľké ďakujem a myslím si, že aj všetkých týchto kolegov, ktorí tu sedia. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, sme ešte v tomto bode. Máte niekto pocit, že by sme mohli aj my mohli nejakým iným spôsobom inšpirovať nášho kronikára. Myslím, že sa to nedá, lebo to je výsledkom aj to jeho ocenenie, že od neho by sa mohli inšpirovať tí ostatní, ktorí to robia trochu inak a neboli takto ocenení. Takže dovolte mi len na záver s veľkým poďakovaním, aby sa vám navrhol prijať uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie túto veľmi dobrú správu o vedení Mestskej kroniky z 8.2., ktorú predkladá Komisia pre vedenie kroniky. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o vedení Mestskej kroniky, tak ako máte v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, kolegyne, kolegovia, to je bod číslo 12 a je to predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok a odsúhlasenie financovania projektu rekonštrukcia materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča 1130 Žarnovica. Poprosím vás, tento materiál predkladá prednostka Mestského úradu, nech sa páči. Ďakujem. Všetci vieme, že stav budovy materskej školy, ktorá sa nachádza na ulici Andreja Sládkoviča, je dlhodobo nepriaznivý.
keďže sa vyskytla možnosť v rámci výzvy IROPu požiadať o peniaze na podať projekt a požiadať peniaze na rekonštrukciu tejto materskej školy, tak túto možnosť mesto využíva a k tomu, aby mohlo teda sa uchádzať o nenávratný finančný príspevok, potrebuje predložiť uznesenie takého znenia, ako máte predložené. To znamená, že mestské zastupiteľstvo by malo schváliť predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok, zabezpečenie realizácie projektu s podmienkami poskytnutej pomoci, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie, a to vo výške tej, ktorá je tam uvedená, výške 30 000, a zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov. V rámci tohto projektu, ako je aj uvedené v dôvodovej správe, je rozšírenie kapacity existujúcich objektov materskej školy. Vieme, že jedna časť nebola ani nikdy dobudovaná, okna sú zasvetlené a využíva sa tento pekný priestor viac ako sklad. Ďalej ide o stavebno-technické úpravy interiéru a adaptácia škôlky pre potreby inkluzívneho vzdelávania. Potom ide o úpravu areálu a o zvýšenie energetickej hospodárnosti materskej školy, čiže mali by sa vymeniť všetky výplne, to znamená okna, dvere, zateplí by sa mal obvodový pláž a opraviť strechu. Je to v súlade aj s programom hospodárskeho sociálneho rozvoja, kde ste predčasom schválili jedno z tých opatrení, ktoré sa práve tejto škôlky týka, takže ja nemám viac. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tomuto bodu je nejaký dotaz, pripomienka. Nech sa páči, pán Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, tam je vlastne uvedená čiastka 31 237 eur a táto čiastka by mala pokryť všetky tie plánovanú rekonštrukciu. Spolufinancovanie. Dobre, ale spolufinancovanie v akom podiele je, alebo... Tak, ja sa vrátim k tomu, ja som to chcel doplniť za kolegyňou. Podstatné je, že my sme vlastne stihli, podali sme ten projekt, ktorý je nielen tak, ako ona hovorila, ale možno pre vašu informáciu dokonca rieši aj exteriérové úpravy na tejto materskej škôlke, pretože skutočne tá materská škôlka by sa mala dostať úplne do inej kvality. Viete, lebo ešte si neodpustím jednu poznámku. Mnohí kritizujú a hlavne teda z prostredia týchto predškolských zariadení, kedy už. Až nevie niekto pochopiť to, že ja som to nenastavil a nemôžem za to, že vtedy je oveľa väčšie pravdepodobnosť úspešnosti projektu a schválenia projektu, čím vykazuje najhoršie hodnoty. To znamená, že keď poviem obrazne, keď chcem uspieť, tak si zválam kus rohu na materskej škôlke, a nebudem ho opravovať, pretože na to nemám, lebo potom projekt postavím, že pozrite sa, z takejto nekvality sme dosiahli takúto kvalitu s takýmito prevádzkovým zariadením. A toto mnohí ľudia si neuvedomujú, že dokedy sa ideme dívať. No tak ako odpoviem, pán kolega, toto je len 5% spolufinancovania, takže pri jednoduchej matematike prídete na to, že 62 000 je 10% krát 10 je tam projekt spracovaný za 620 000 eur. Takže týmto peniazom sa môžeme dostať, ale nie hlúpým komentovaním ľudí, ktorí nevedia o týchto fondoch nič, len počúvajú v televízii, na čo sú tieto fondy. Ja nie sa nebránim. Budem to opakovať do aleluja, komukoľvek, kto sa opýta, kedy to budeme robiť, tak vtedy, keď získame maximálnu čiastku, ktorú môžeme dostať z iných zdrojov. Lebo keby sme to riešili z vlastných prostriedkov, tak už by sme určite nemohli ísť do takejto vysokej sumy na rekonštrukciu a opravu. Už by nám tam vyhodili, že nesplňame tieto kritériá, ďalšie kritériá, okna už máte vymenené, tie už splňajú nejaké izolačné, pretože skutočne takto sú nastavené tieto štrukturálne fondy. Ja hovorím, nie sú dobre nastavené, ale takto sú, my to neovplyvníme, tak správame všetko preto a už vydržme, aby sme toto mohli úspešne absolvovať. Táto čiastka je horná suma, lebo takto sú naprojektované všetky oprávnené výdavky, ktoré sú s tým projektom. To, čo sa hovorilo, proste bude tam
prístavba, prestavba a rekonštrukcia tepelná izolácia na všetkých tých výplniach, ktoré tam momentálne sú, aby sa dosiahlo dneska to požadované energetické hodnotenie tej stavby a certifikát, lebo toto je požiadavka Európskej únie. A vrátim sa ale k tomu, že toto je horná čiastka. To znamená, že v prvej etape my sme podali ten projekt, je na riadiacom orgáne, lebo mnohí, že už kedy. No tak nech sa opýtajú na riadiacom orgáne, to neviem ani ja, lebo oni nám povedia, áno, vyhodnocujeme, ste v procese vyhodnocovania. To sa dá aj na tých stránkach pozrieť, kto podal tie projekty, či už sú vyhodnotené v procese vyhodnocovania. Môžem odpovedať za škôlku Jilemnického. Je vyhodnotený, sme úspešní v tom projekte, máme podpísanú zmluvu s úspešným uchádzačom pri verejnom obstarávaní. Nie je to žiadna tajnosť, je to firma Simcorp, ktorá bola tam úspešná. Čakáme len teraz o zmluvu, o nenávratný finančný príspevok, lebo toto je z operačného programu Životné prostredie, to je Jilemnického, lebo to je len energetické úspory, to znamená stavebnými úpravami, aktívnymi a pasívnymi zásahmi, to znamená aj rekonštrukciou vykurovacieho systému, ktorý už neefektívne dosiahnuť energetickú úsporu. Toto je operačný program Životné prostredie, toto je integrovaný regionálny operačný program, to je trošku iný operačný program, ktorý nehovorí len o úsporách energii, ale hovorí aj o prestavbách, zvýšení kapacity a tak ďalej, aby do budúcna sme vedeli rekonštrukciou tej, ktorá je už schválená. Čakáme skutočne na riadiaci orgán, kedy nám pošle zmluvu o NFP, teda nenávratný finančný príspevok, to je Jilemnická a Sládkovičová je v prvom kole hodnotení, kde dúfam, že splníme všetky, pretože podľa tých kritérií, ktoré boli zadané, tak skutočne sme tam na dobrej ceste, aby sme boli úspešní žiadatelia a dostaneme sa pred vysúťažením k takejto rozpočtovej sume celého projektu, to je niekde 620 tisíc, uvidíme, čo spraví verejná súťaž. Dúfam, že postupne do toho kola verejnou súťažou, že znížime, ale toto je horná suma. Horná suma, lebo maximálne je tých 5%, keby bol najnižší uchádzač a s najvyššou sumou v tom, ako je projekt, naprojektovaná celková suma na túto rekonštrukciu z tých 620 tisíc. Takže toto je čiastočne odpoveď aj na dovysvetlenie tej tvojej otázky, že prečo a prečo nám to aj tak koľkokrát dlho trvá. Toto je tých 5% maximálne rozpočtované sumy, lebo toto je požiadavka, musí to byť schválené zastupiteľstvom, lebo do druhého kola, keď postupíme, tak musíme deklarovať aj pri priloženým uznesení mestského zastupiteľstva na spolufinancovanie. Nech sa páči ešte. Keby náhodou, že nebudeme úspešní, máme pripravený aj nejaký záložný plán, taký niekde v šuflíku. Určite áno, pretože potom by sme minimálne znovu využili ďalšie kolo, napríklad zo životného prostredia, pretože táto budova nie, že len potrebujeme dostávať a zrekonštruovať a prestavať, ale potrebujeme ho minimálne v tom pláne B, by sme ho potrebovali dostať aspoň do tej energetickej kvality, ako dostaneme tu. Tam nejdeme so žiadnou veľkou prestavou, tam ideme len s rekonštrukciou, ideme to zaizolovať, vymeniť materiály, dosiahnuť prevádzkové náklady tak, aby jednoducho nezaťažovala výdavky z rozpočtu mesta v takom rozsahu na energie a na prevádzku, ako zaťažuje teraz, lebo tam momentálne máme akož najdrahšie dieťa, ktoré máme tu umiestnené, ale na tej Sládkoviče to není o nič ružovejšie, aby nám bolo jasné. Len tam je trošku menej, že tie fixy sa prepočítajú, trošku sa nám to znížilo, keď sme ich zlúčili pod jedno riaditeľstvo, ale to bolo všetko, čo sme dokázali. Ale akýkoľvek krok, my sme tam sanovali havárne stavy, že tam zatekalo, to sme sanovali. Ale akýkoľvek krok, ktorý by sme my z vlastných zdrojov robili, tak by nás vyfavlovávalo z úspešnosti o to, že takto sú bohužiaľ postavené štrukturálne fondy a oni, ich myšlienka je, že tým, ktorí sú na to najviac odkázané a majú to v najhoršom stave, tak tým by sa mali tie prostriedky. Keď sa to robí poctivo. Tak, keď sa to robí poctivo, jasné, súhlasím, ale myslím si, že nás nikto z nepoctivosti nemôže v tomto smere. Myslím tam na tých inštitúciách. Nemôže nás obviniť, lebo ja si myslím, že už my máme dosť trpezlivosti s tým, že teda čakáme už 2 roky a samozrejme, že aj ten plán B, pokiaľ by toto
nebolo úspešné riešenie. Musíme to vyriešiť z vlastných zdrojov, ale ja si myslím, že tam sú aj iné finančné mechanizmy, nie sú tak výhodné, jasné. Nie sú tak výhodné, lebo môžeme si požičať dlhé peniaze, dnes už nie je problém, lebo my máme už aj finančných partnerov, ktorí napríklad Slovenská sporiteľňa robí pre mesta a obce produkty, ktoré sú skutočne s dlhodobou návratnosťou a vedia riešiť progresívne, degresívne splátky. To znamená, že oni veľmi flexibilne vedia zareagovať na tú požiadavku tej našej nejakej zadlženosti, že ako náhle nám istina klesá, tak vedia teda nám dodržať naše percentá, aby sme mali ešte percentuálne rezervu zo zákona a iné finančné nástroje využívať, aby sme neboli niekde na hrane, nebodaj za hranou podľa zákona o rozpočtových pravidlách. To znamená, že tie inštitúcie dneska skutočne už sú niekde inde a pokiaľ by sme neúspeli v tomto programe, ďalší program je operačné životné prostredie, potom ďalší program je grantový mechanizmus ministerstva vnútra, ktorý rieši tiež určitým spôsobom sanovanie takýchto projektov. Takže sú tam tri zdroje z grantových mechanizmov, potom sú bilaterálne zdroje, kde by sme sa chceli uchádzať ďalej, teda hlavne s Kaštieľom. A potom existujú ešte takéto dlhé zdroje aj od finančných inštitúcií, že kde dnes pomaly je ten stav taký, že pomaly zatiaľ teda bol taký stav, že ste si viacej požičali a menej sme vracali. Takže toto sú aj tie plány, aj tie možnosti B, o ktorých hovoríme, ale toto sú najlepšie peniaze. Toto sú najlepšie peniaze, lebo keď si predstavíme, že mohli by sme získať celkové niekde pri tomto spolufinancovaní okolo 590 tisíc v hornej hranici ako nenávratný finančný príspevok, tak je to niečo úžasné do majetku mesta. Keď prídu, budú dobré, no. Takže, materská škôlka Sládkoviča, nech sa páči. Ešte máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte, aby som ukončil rozpravu k bodu číslo 12 a nechal hlasovať národné uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje predloženie žiadosti nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu rekonštrukcia materskej školy Sládkovičova realizované v rámci výzvy integrálneho regionálneho operačného programu, ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom mesta a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 13. A to je zmena rozpočtu. Tento materiál predkladá pani Žika Záhodcová. Nech sa páči, pani vedúca. Prvým rozpočtovým opatrením v tomto roku sa navrhuje prefinancovanie investičných akcií mesta z fondu finančných prostriedkov minulých rokov, a to v celkovej čiastke 28 960 €. Jedná sa o rekonštrukciu hasičskej budovy v čiastke 6 250 €, ktorá sa nedokončila v roku 2016, projektovú dokumentáciu na rozšírenie komunikácie na ulici Fráňa Kráľa pred bytovým domom číslo 874 v čiastke 500 €, projektovú dokumentáciu na výstavbu chodníka na ulici Dolnej v čiastke 500 €, dokončenie rekonštrukcie konkrétne v mestskom športovom areáli v čiastke 800 €, a to na stavebný dozor, nákup plynovej pece do denného centra seniorov v Žarnov v čiastke 2 900 € a rekonštrukciu horného kaštieľa v čiastke 18 000 €. Ďalej presunom finančných prostriedkov z podprogramu 1401 podporná činnosť, položka 637, v čiastke 5 800 € sa upravuje rozpočet, alebo navrhuje upraviť rozpočet na podprograme 0701, položka 633, a to z dôvodu, že faktúra za vianočné osvetlenie došla až v roku 2017. To je bolo všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči k tomuto rozpočtovému opatreniu. Tak ako povedala pani vedúca, to sú veci, ktoré sa nám z minulého roku dostali do tohto roku a potrebujeme ich mať finančne zabezpečené už v tohtoročnom rozpočte. Minuloročný rozpočet
bude predmetom ďalšieho rokovania zastupiteľstva. Ja už som možno avizoval, že máme tam nejaké ostatky alebo prebytok z tohto roku, ale tak, ako sme sa o tom rozprávali, pokiaľ budeme úspešní v tých projektoch, budeme mať kde spolufinancovať alebo teda použiť tie finančné prostriedky. V prípade, tak ako ste videli, v rozpočte máme pripravený predaj pozemku pod bytové domy. Uvidíme, ako tam uspeje uchádzač. Musíme pripraviť vodovodnú prípojku v Žarnovickej hute, spolufinancovať. Budeme musieť Sládkoviča, budeme musieť Jilemnického. Potom uvidíme, ako uspejeme s projektom na bilaterálne finančné nástroje s Kaštielom. Takže máme toho dosť a beží nám tam teraz momentálne asi v štádiu uzatvárania ponúk alebo nejakého pripomienkového konania, verejné obstarávanie na ten chodník na Partizánskej. Dúfam, že sa nám to podarí na ďalší pokus. Takže máme toho už, by som povedal, administratívne pripravené dosť, takže budeme sa musieť obracať, aby sme to aj zvládli. Takže toto je len na to, čo nás dobieha z minulého roku a tento rok máme toho skutočne pripraveného, tak ľudov povedané, habadej. Len peniaze treba za mňa. Dobre, kolegyne, kolegovia, k tomuto rozpočtovému opatreniu, pokiaľ nie sú dotazy, pripomienky, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2017, tak ako máte pripravený materiál, poprosím, zhlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne. Bod číslo 14. Tento bod rôzne by som vás chcel poinformovať ja. Momentálne aj v súvislosti s týmto rozpočtovým opatrením, aby som to v jednom bode, prebiehajú práce na odstránenie toho havarného stavu, ktorý tam je vyhlásený na Kaštieli po odstránení tohto havarného stavu. Momentálne sme už v rokovaní s potenciálnymi uchádzačmi o vypracovaní tzv. Realizačného projektu. S dvomi uchádzačmi už sme mali pracovné rokovanie, ďalší dvaja projektanti by sa mali predstaviť zajtra aj so svojimi predstavami, teda nielen finančnými, ale aj teda, čo sa s tou kultúrnou pamiatkou robí, lebo my už tam predbežný súhlas pamiatkového úradu máme na ten zámer, že nám jednoducho schválili, čo s tým kaštieľom môžeme spraviť, ale ako to technicky prevedieme, to už by mala byť záležitosť týchto projektantov, to je tzv. Projekt pre stavebné povolenie a čo by malo byť teda aj súčasťou táto projektová dokumentácia, nielen stavebného povolenia, ale aj celého podania projektu na tie bilaterálne nejaké finančné nástroje, ktoré by sme na toto chceli čerpať. Toto je jedna vec, ďalšia vec. Ja som vstúpil do rokovania aj s predstaviteľmi tých centrálnych zväzov, čo som spomínal, mal som rokovanie s pánom Kohutom, čo je prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja. Viete, že prezentoval ten projekt už aj v médiách, ale my keď sme zachytili túto informáciu, tak ja som si osobne s ním dohodol stretnutie, pretože jeho predstava bola o tom, že všade v tých školských záhradách a školských dvoroch by takúto halu s tým umelým ľadom, že by to najradšej postavili a že my tam budeme garantovať 60 hodín mesačne, mesto, že zaplatí nejakému prístupu verejnosti. My s tými nemáme problém, ale my máme skúsenosť, alebo my máme inú predstavu, keď sme schvaľovali naše stavebné povolenie, že takéto projekty samé o sebe ani v školskej záhrade, ani v školskej telocvične, ani v školskom bazéne nefungujú. Jednoducho, typicky neúspešný projekt zimného štadióna, môžete sa pozrieť, je v Žiari nad Hronom, v Jarku, pri Cintoríne. My máme pripravený projekt, kde by sme dostali do pohybu čo najviac ľudí. Ja stále tvrdím, že množstvo futbalistov kedysi boli začínajúci hokejisti a nakoniec zistil, že ten futbal je. Ale aby sme mali taký priestor, kde aby sme dostali do pohybu čo najviac nielen nášho obyvateľstva, a mne je úplne jedno, kto príde z toho predstavu, kto tam postaví tú halu. Jednalo by sa o halu, ktorá nemá ani štandardné rozmery ihriska, pretože my tu nechceme hrať ani ligu, ani majstrovstvá sveta. Možno nejaké
žiacké zápasy, žiacké turnaje, aby ich to chytilo. Možno, že sa mu zapáčia tí futbalisti vedľa, ktorí trénujú, a možno, že bude s ním nakoniec futbalista, len aby mali takúto možnosť vyžitia. Aby tu tí ľudia nechodili len do práce, čo som hovoril, že ako nás to zaťažuje, ale aby mali priestor na to, aby mohli zmysluplne využívať nejaké priestory na oddych, relax a šport. Na základe toho sa ozval viceprezident cyklistickej federácie, že by chceli teda nejaký bike, ten priestor cyklobajkový nejaký tam by chceli upraviť pre tie deťurence, ktoré majú nejaké tie bicykly, ktoré sa bicyklujú, ale mne to je úplne jedno. Jednoducho, keď kdokoľvek do tejto našej predstavy a do tejto mozaiky o tom, ako by mal vyzerať takýto areál, prispieje svojou aktivitou. Paralympionici už sú tam, sú to vynikajúci športovci, úspešní športovci. To znamená, ktokoľvek, mne to je úplne jedno, či to bude z privátneho sektoru, vždy vieme nájsť a upraviť vieme aj ten náš projekt, len aby sa začal postupne náplňať, aby tá vízia sa nám podarila splniť. Takže dúfam, že nás oslovia, že my budeme úspešní, a tak som zachytil od boku, že možno v tomto plánovacom období by bolo možné získať na takéto projekty a na takéto športoviska aj zo štrukturálnych fondov. To by bola úplne vynikajúca správa. My by sme tam vedeli združiť a synergicky preniesť centrum voľného času, zdroje, ktoré sa poskytujú cez aktivity voľnočasové, aby sme nemali centrum v jednom domčeku a bez priestoru, aby sme nemali oddelenie kultúry a športu, aby sme nemali niekde, kde nemáme žiadne prostriedky a nemôžeme ani tie ostatné subjekty použiť a využiť na to, aby sme nechodili z jedného konca na druhý koniec, aby sme najviac tých aktivít sústredili tam, aby sme nemali 4 radové plochy a pri každom činžáku jednu, aby sme mali jednu a maximálne využívanú, pretože aj až to bude súkromný investor, lebo oni hľadajú, majú nejaké zhruba 3 mechanizmy predstavené, súkromní investori, finančné subjekty a eventuálne štrukturálne fondy a niečo na spolufinancovanie z ministerstva školstva, a to nebudú až tak zázračné peniaze, ale ktokoľvek, pokiaľ bude vidieť životaschopný projekt, ktorý je trvalo udržateľný, myslím si, že nebude mať problém, aby do toho projektu sa zapojil s tou svojou aktivitou, ktorú tam sa dosiahne. A nám sa možno, aj mne osobne, splní sen po dlhších rokoch vysporiadávania majetkoprávnych ťahaní, že to možno niekedy aj dostávame, zrekonštruujeme a bude to slúžiť na ten účel, na ktorý to má, pretože treba povedať, ten areál je veľký, ale má obrovský potenciál a skúsme ho využiť. Mnohí hovoria, fotbalisti, nedá sa tam hrať fotbal, nie je tam kontakt s hráčom, ale vy nie ste jediní, ja vám rád dopravím a sami uvidíte, že čím viacej bude chodiť na iné aktivity, tak aj každý bude z toho profitovať. To znamená, ktorýkoľvek tam, kto príde, všetci sa budú tam cítiť dobre a budú vedieť si tú svoju aktivitu tam bez problémov zrealizovať, tak budú spokojní všetci. To znamená, že keď každý jeden tam s nich bude primerane fungovať s tým svojim zameraním, čo chce tam realizovať, tak to bude fungovať samo o sebe do budúcna. Toto je moja predstava, dúfam, že aj mnohí iní to pochopia, a nemôže to byť vyložené napojené len na zdroje mesta, ja tam chcem zapojiť všetkých. Nie vždy, aby sa o to obrátil niekto, že má plán, tento rok má rozpočet na neviem koľko, 70 000, hej, a ostatné budeme mať z vlastných zdrojov, no tak spravíme systém financovania asi tak, že posledná platba pôjde z rozpočtu mesta a potom uvidíme, či si nadhodnotil ten svoj projektový zámer, pretože vždy všetci začnú vyzdať na začiatku roka, pretože pán primátor, už nám podpíšete tie peniaze, lebo my síce chceme len 20 000, lebo máme rozpočet 70, ale my bez tých vašich peňazí nevieme začať. Tak potom asi pravda niekde inde. Toto je štandardný postup pri grantových schémach, ktoré sa poskytujú nielen z únie, že áno, asi deklaroval, že máš pripravený projekt za 70 000 a že tu požaduješ tieto peniaze, my ti ich schválime, tak ich dostaneš ako posledná. Najprv ukážeš, že si všetkých tých 70 tam dal.
A takto to funguje všade vo svete, len musíme sa na to naučiť možno, že aj v našich podmienkách a potom zistíme, aké sú tie reálne rozpočty a aj či tu niekto skutočne to, čo deklaruje, myslí aj veľmi úprimne. A potom vieme skutočné požiadavky uspokojiť oveľa väčšom rozsahu, nie nejaké nadnesené. Pretože skutočne s týmto sa bežne stretávam a nejde mi to do hlavy, že keď niekto má raz taký rozpočet postavený, ako má dotáciu a nevie začať sezónu, tak mu odporúčam, nech začne s tými vlastnými a my to dofinancujeme a je úplne jasné, že aké kaleráby tam v tej žiadosti popísal. A je to legitimné, bude to súľadiť aj s našim všeobecným záväzným nariadením, my tam nič neporušíme a bude to úplne v poriadku. Ale musíme to začať selektovať a hľadať dobré riešenia. Nie ako vyloženie žiť len z týchto peňazí, to sa jednoducho nedá. Každý bude musieť hľadať nejaké vlastné riešenia a prichádza s nimi, aby to boli legitimné riešenia. Ja nemám nič proti tomu, keď niekto vykoná toľko práce, že príde s alternatívnym spôsobom, ako financovať čokoľvek, má dvere otvorené, ako som povedal aj v tom štadióne. Keď príde, a bude to majetok Slovenského zväzu ľadového hokeja, tá hala, ja si nemám nič, žiadne výhrady voči tomu, dokonca milé rád vám predostriem, oni majú takú predstavu, že na 40 rokov doprenajmu ten pozornosť, veľmi rád, len aby nám jasne povedali, že čo to všetko prinesie pre nás, aby my sme si vedeli zhodnotiť tie ich podmienky, nakoľko budú s to našou nejakou predstavou o tom verejnom záujme, nie o nejakom privátnom niekoho, alebo o záujme Slovenského zväzu ľadového hokeja, ale aby naše tie požiadavky to splňali. A potom sa dostaneme fakt úplne do inej situácie, ako podporovať tento šport. To je, čo sa týka týchto posledných nejakých aktivít, teraz už sa tam kolauduje tá kolkáren, dúfam, že sa skolauduje, dúfam, že kolkársky oddiel dneska tu bol ocenený, bude mať už lepšie technické zázemie, bude vedieť fungovať oveľa v lepších podmienkách a toto je tiež taký jeden moment do tej mozaiky toho projektu celého, ktorý tam máme pripravený. Takže z mojej strany zhruba všetko, čo som vám chcel povedať v rôznom, nebude rôznom, nech sa páči. Nech sa páči. Ja by som mala také dve malé poznámky. Poprosila vám pani Hlavačka od Samaritánky. Ja som vám dala vyhlásenia na stôl na 2%. Ak teda máte zvyšné nejaké 2%, že vás niekto iný nepožiadal, tak v jej mene by som vás chcela poprosiť, aby ste teda posunuli tie 2% do Samaritánky a pre občanov televízie Panoráma vlastne, ak im mal nikto záujem, tak tlačivá budú v klientskom centre u pána Muhu. Druhá vec, ktorú som chcela, tak to je tiež kolega a poslanci, nechala som vám materiály, vlastne oznámenie majetkovým priznaniu, poprosím vás termíne, ako máte uvedené v sprievodnom liste, aby ste nezabudli. Ďakujem. Nech sa páči, sme bude rôzne. Pán poslanec Ľuber, nech sa páči. Tých projektantov, čo máme na ten Horný Kaštieľ, keď začnú na tom pracovať, je reálne, že keď zima pominie, že sa tam začne už potom aj fyzicky pracovať? Akože stihnú to papierovo, alebo projektami, alebo tak? Tam už sa pracuje na odstranenie havarného stavu. Havarný stav, hovorím, akože už budovať. Havarný stav, ale je to čas aj toho budovania, lebo treba povedať, že sa menia stropy, ktoré sa prepadli, tie sa už menia za keramické stropy. A po tejto stavebnej časti, také tej stavbárskej, potom by mala prísť tá tesárska, neviem aká, strechárska časť, jednoducho sa celý krov sa bude sanovať, tie poškodené časti, prekrie sa to, odvodní sa to, stavba vlastne je ochránená, stavby sa nemala zhoršiť, ten havarný stav, ktorý tam bude, tak jednoducho bude ukončený, tak, aby sa mohlo v stavebnom konaní pokračovať na veľkom. Táto postupnosť krokov preto, lebo ale potom... Ale to stíhame, ako časovo stíhame, hej? Musím povedať, asi ten harmonogram, alebo tá časová postupnosť by mala byť taká, že niekedy v mesiaci september by mali byť už termíny na predkladanie jednotlivých projektov
z tzv. Norského finančného mechanizmu, pretože je tam nový grant, ktorý je podpísaný v dosť veľkom objeme s vládou Norskou a vládou Slovenskou, to sú tzv. Tie bilaterálne mechanizmy. Oni sú vlastne dvojaké, to sú Švajčiari a Nóri, hej. A tieto norské mechanizmy, tam by sme sa chceli uchádzať o tento grant. Preto som povedal, že my chceme mať odstránený havarný stav, tak aby sme mohli mať vypracovanú projektovú dokumentáciu, všetky povolenia až po vysúťaženého nejakého úspešného uchádzača a takto, aby sme to predložili v septembri na riadiaci orgán pre norské mechanizmy a v septembri, pokiaľ bude ten vyhodnocovací proces, tak priebehu tohto roka by už mal byť schválený, to znamená, že do tých masívnejších stavebných prác by sme sa mohli v najhoršom prípade pustiť od nového roka 2018. Preto je dôležité, aby sme tú stavbu mali zafixovanú, až by nás to zachytilo ešte tie jesenné nejaké zlé obdobia, aby už do toho nepršalo, aby nám nespadlo. Takže strecha vlastne tento rok. Strecha a stropy, to znamená, že z toho bezpečnostného hľadiska by všetky problémy, aj čo sa týka zhoršovania stavu tej nehnuteľnosti, by mali byť odstránené. A toto sme sa rozhodli, že spravíme teraz, tak, aby sme mohli povedať ten projekt. A pokiaľ ten harmonogram, o ktorom hovorím, by bežal tak, lebo už prvý posun tam bol, lebo sa hovorilo, že v druhej polovici sa deklarovalo, že už budú vyhlásené výzvy na tieto norské granty v druhej polovici roka. No už sa to posunulo na tretí štvrtý rok, hej, to znamená, že nie, druhá polovica, ale už, že teda v treťom štvrtý roku, tak teda počítajme, že najhoršom prípade to bude... Ale hovorili, že mohli by byť vyhodnotené a spálené do konca roku s podpísanými zmluvami o ten nenávratný finančný príspevok. Čiže takáto je predstava, hej? Takže až by to išlo rýchlejšie, ja budem rád, ako náhle tam bude možnosť rýchle doniesť, aby sme boli pripravení. Nech sa páči. Ešte primátor, tvoj reálny pohľad by som rád videl, si prezentoval tie haly tu, alebo také športoviská. Ako to ty vidíš, ale z takého vlastného hľadiska, že ako máme šancu, alebo že sa to vybuduje? Ja si myslím, že oni na tom, preto ja som sa chcel s nimi rozprávať, ja som im chcel povedať, že tieto projekty sami o sebe veľmi, veľmi nie sú ako trvalo udržateľné. Ja som im povedal príbeh nášho multifunkčného ihriska. Takisto sa umiestnilo v blízkosti školy a nemyslím si, že je tak využívané, ako sme chceli, ako možno, že aj ten grantový systém nastavil, a to už nehovorím o tých detských ihriskách, ktoré sú na tých dedinách, ktoré majú 500 duši. Takže vyhnime sa takýmto riešeniam a tam, kde je ten sociálny potenciál, aby takéto podujatia mohli fungovať, takéto zariadenia, aby mohli fungovať pri maximálnych nejakých efektoch takých synergických využitia tej infraštruktúry. Určite ani nikto z nás sa nebude brániť, že postavíme tie parkoviska, lebo sa pýtali oni, že či vieme parkoviska tam postaviť, či vieme tie preliesky. Veď ja som to ukazoval, hovoríku, pán prezident, pozrite sa, tu sú už namalované v Žarnovici pred 3 rokmi, vy ste to vôbec neobjavili nič a akorát ja som bol nadšený, keď som to videl, že vy ste tam tie naše hočky už aj namalovali, my už máme 3 roky namalované, ale to chcem povedať, že oni potom začali rozmýšľať na tom, že ako my sme pristupovali k tomu a že fakt tieto projekty, ja som im povedal, jeden zlý projekt, že nefungoval tam, lebo bez základní v Žiari nad Hronom nebude fungovať tá hala súťažná. Až tá základňa sa začne budovať na týchto malých plochách, ktoré nemusia byť obrovské štadióny, ale budú produkovať potenciálnych hráčov. A teraz ich nemajú kde, jediný na Vozníckom rybníku. Takže niekde sa musí začať a veľmi rozumne zvažovať, aby to nebolo ani finančne náročné. Ja nemám predstavu o tom, že ako zareagujú, ale ja som im chcel povedať a viem, že sme boli prví, ktorí sme im predstavili takýto projekt a oni boli veľmi prekvapení, že v takýchto malých aglomeráciách
že takýto prístup k takýmto projektom, pretože oni mali takú predstavu, ako mali o multifunkčných ihriskách, o ktorým ja hovorím, takú predstavu, ako bola kedy, že v každom okresnom meste musí fungovať, no nebude. Bez hráčov to nebude fungovať. Ako ja hovorím vždy, ja neviem, treba, či už futbalistom, že dobre, vy chcete umelé osvetlenie, tak dajme peniaze do umelého osvetlenia a nebudeme mať na futbalistov, nebudete mať na autobusy, tak kto tam bude hrať? Umelé to osvetlíme a spravíme tam festival a nebudeme mať futbalistov, hej? Takže toto musí ísť v ruka v ruke, ten vývoj nesmie byť skutočne nejaký nepremyslený a nevyvážený. To znamená, že z tohto pohľadu tieto projekty všetky fungujú. Z širšieho pohľadu to, čo sme sa bavili. Toto mesto sa môže rozvíjať, keď tu bude priestor na bývanie, keď bude priestor na relax, keď bude priestor na podnikanie. Ale nesmie nič chýbať a nesmie byť v takom výraznom deficite, aby niečo iné tu prevážilo. Lebo mali by sme krásne športovisko, nebudeme mať tu obyvateľov, pretože sme všetky peniaze dali tam. Takže v rámci možností, ktoré máme, a aj druhým to vysvetľa, že vtedy majú zmysel ich peniaze, aj tých súkromných investorov, keď prídu do takého projektu, kde sa im tie peniaze aj vrátia tým prevádzkovaním, hej. Takže je to o tom, lebo tá hala by mala byť len sezónne využívaná na ten ľad, ale nebudeme mi tam pobehovať s nejakými hadicami na sídlisku a čakať, keď tu zamrzne, ale budeme vedieť, že to bude fungovať a mimo sezóny to budeme využívať na koncerty, na kultúrne podujatia. Takto sme im to deklarovali, že takto my sme aj tú halu mali navrhnutú, tú pôvodnú tam. A bez toho, len my sa stále nevieme dostať tým peniazom, tak každý tie peniaze svoje, ktoré máme v dosahu, skúsme ich dať do spoločných projektov a vedľa mňa to zafunguje. Zafunguje to aj v našom areáli. A čo sa týka tohto, skutočne ja som zachytil informáciu, že majú byť aj štrukturálne fondy na takéto športové projekty. Takže tam, kde by sme nevedeli vyskladať iný, tak ako my by sme išli s tým našim projektom, už aby sme možno tú budovu tej tribúny, aby sme dokončili s tou stavbou, kde by mali byť nové sociálne zariadenia, kde by mali mať sídlo, oddelenie kultúry, centrum voľného času, aby všetci títo, my by sme potom vedeli veľmi cieľene používať peniaze cez centrum voľného času. Pani riaditeľka je tu, že aké je to úžasné, že keď dostaneme tam tie peniaze, nerobíme len tabulkové, že tí hrajú tam a tí hrajú tam a tí hrajú tam. Tedy by to zafungovalo. Takže ja v poslednej dobe som optimista a keď bude treba presviečať, nie cyklistov, ja neviem, kohokoľvek, neviem, teraz ma nikto nenapadá, kto by tam chcel prísť niečo robiť, ja veľmi rád ich budem presviečať, aby až majú nejaké finančné zdroje, aby išli do tohto spoločného projektu, ktorý my tu určite, ani jeden z vás nebude mať výhrady proti tomu, aby sa začal nejak trošku zaplňať ten veľký areál, lebo sám o sebe s jedným plochodrážnym klubom a s jedným fotbalovým klubom ten areál, jeho potenciál nebude využitý a bude neskutočne drahá prevádzka aj týchto dvoch, ktorí tam robia nejakú systematickú činnosť, nejakú klubovú činnosť, nejakú pravidelnú činnosť. Tým pádom všetky tie fixné náklady by sa dali úžasne rozložiť medzi všetkých tých užívateľov. Ono len zakončím to s tým, že vlastne aj tá verejnosť určite bude mať záujem, vidím to u mňa v rodine doma. Mám dve dcery, keď môžu ísť zobrať korčule, ideme za ľadom, kde sa korčulovať dá. Keď sa bude dať Žarnovici, super. Vidno to na tej súbežnej ceste vedľa diaľnici, koľko ľudí sem prichádza z okolia tam korčulovať cez leto, bicyklovať. Proste akože takéto aktivity si myslím, že pre tých ľudí troška ich pritiahne a možno menej vandalizmu v meste budeme mať potom, keď nebudú mať čo robiť, alebo budú mať čo robiť na takýchto veciach. Dobre, sme bude rôzne, kolegy. Nech sa páči. Ulici Klakovskej oproti bytovému domu 877 pokazil niekto kontajner na textil, vypáčil ho. A keď sme išli na aute, všimla som si, že aj tá fialová bytovka, čo je, to je Fraňa Krála, aj tam je tiež vypáčený spodok, nedá sa tam odhádzovať. To nie je naše. To nie je naše. Takže asi sa s tým nedá nič urobiť. Nie, to je firma, to je ich vlastníctvo, nahlasíme zo životného prostredia, s nimi komunikujeme, vieme, to je ich majetok, takže nech si zjednajú nápravu, nech buď to niekto vymenia. Na ulici Fraňa Krála, to je
stať vedľa školy, tak tam je lipa a vedľa tej sa nedá prejsť, musí sa zísť do schodníka, takže keď sa bude opilovať, že by sa tie spodné konáre opilili. To je druhé a tretie mám, že by som chcela poďakovať, veľmi pekná bola výzdoba vianočná v meste, tak neviem, kto to mal na starosti, ale páčilo sa to aj ľuďom, čo tu boli ako mimo Radnovici. No tak vy ste to schválili. Takže ďakujeme, kto to akože navrhol a zakúpil, lebo my sme to nesupovali. Takže všetko, ďakujem. Aj my ďakujeme. Sme v bode rúzne, nech sa páči. Dobre. Pokiaľ nie je nikto prihlásený do bodu rôzne, ja by som teda uzavrel tento bod a prešli by sme k bodu interpelácie poslancov, nech sa páči. Bod číslo 15. Vystrieľajú sme náboje, ale tak je podstatné, že či v tom alebo v tom bode sa to povedalo, to je dôležité, aby to bolo predmetom rokovania. Interpelácie poslancov, teda aby som ukončil interpelácie poslancov a interpelácie občanov, prosím vás, bod číslo 16. Občiansku vernosť nemáme. Takže veľmi pekne vám chcem poďakovať za účasť na dnešnom rokovaní. Ako štandardne ten bod 5 nám dal zabrať, ale dúfam, že všetky tie rozhodnutia a tie uznesenia budú na prospech nielen žiadateľov, ale na všetkých aj obyvateľov v tomto meste. Teším sa na ďalšie stretnutie, ktoré predpokladám, že budeme mať apríli, že budeme mať možno ďalšie tie informácie, o ktorých sme sa tu rozprávali. A určite aj zaujímavý program rokovania mestského zastupiteľstva. Ešte takú jednu smutnú správu vám poviem, že vlastne až ste zachytili informáciu, že dlhoročí medzinárodne uznávaný rozhodca, ktorý umrel, bolo to v športových správach, tak bol to náš auditor. Pani vedúca veľmi dobre vie, že sme s ním boli spokojní ako s auditorom, snažil sa tie povinnosti, ktoré vyplývajú zo zákona, aj nám ako mestu splniť náležitou kvalitou, takže ja už mu nemám ako osobne, ale tak tomu chcem poďakovať za to a je mi veľmi ľúto, že takíto ľudia, nielen čo sa týka tých svojich aktivít životných, nie profesných, tak predčasne odchádzajú spomedzi nás, pretože je to škoda. Bol to veľmi fundovaný človek aj v tej oblasti, ktorú robil. Až vám to niečo hovorí, pán Igor Šramka sa skutočne nedožil vysokého veku, takže je mi to ľúto, ale pre vašu informáciu, takže ten audit, to som chcel dopovedať, budeme mať určite hotový v termíne a bude pravdepodobne v termíne aj predmetom rokovania nasledujúceho zastupiteľstva. Ďakujem veľmi pekne za účasť, teším sa na ďalšie stretnutie, na ďalšom rokovaní. Jaro. A máme bronz majstrovstie. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.